Даже Небесный Отче, дякуємо Тебе за ту хвилу, в тому можна тут проживати себе. Ти Твоє прийтомності, Тело Бо Святих повідалось, нам так заслубив, так то так і є, то є правда. Тільки су два або троє замовлені Твою мені, там всі є тих і їх среди. А так ми тому веримо, що я зараз і ту між нами ти. А так що нам Тебе дати таку, таке обчерствлення, таке, таке посилення, тето добре, такому-то часу. О, Пане, що нам Тебе так вяти посилення тому, тому нашому духу, тому духу Твого Сина. A my za to ďakujeme, že si nás tak povolal sem a že nás tak pritiahol svojou láskou. Že aj napriek mnohým situáciám sme si mohli prísť, že to je veľká milosť. A teď ťa prosím aj dnes, aby to nebol pre nás zbytočný čas. Aby to bol čas s tebou trávený. Aby to bol čas, ktorý sa mám ľudia ľúbiť. A ktorý budeme chcieť zopakovať ešte zase. A buď na milosti v tomto všetko. A otvor nám naše oči. A daj nám uši nepočuli. A daj nám srdce, aby sme porozumeli o tom všetkému, čo sa aj dnes bude hovoriť. Čo nebude žiadna litera, ale ktorý, čo bude duch a bude živ. Buď milostivý nám všetkým, Otče, lebo my veľmi potrebujeme Tvoju milosť. My veľmi potrebujeme tú Tvoju lásku z nebies. Buď nám milostivý, Otče. Ty si bohatý naproti všetkým. Dotkni sa nás aj dnes. Ty si spravodlivý, Svätý Otče. A ty svojou spravodlivosťou sa dotýkaš človeka, jeho srdca, každého srdca. Tak aj tu máš naše srdcia. A naplni svojim slovom, svojim synovstvom, lebo my Tvoji synovia. My sme Tvoje dcery, my sa k Tebe priznávame, Otče. Ako dnes ráno, aj teraz sa k Tebe priznávame, Otče. Stále sa budeme k Tebe priznávať, lebo nikoho iného nemáme. O Pane, to Ty si prišiel, aby si sa stal našim Otcom, keď svoje slovo, lebo ináč by boli siroty, ale Ty si prišiel, aby si nás nenechal sirotami. Ďakujeme Ti za to, Otče, že my nie sme cudzoložňatá alebo siroty, ale že máme silného všemocného Otca, že máme najvyššieho Otca, lebo sú mnoho Otcov. Ale Ty si ten najvyšší, ten najlepší, ten, ktorý si ešte nikdy ani na veky neprehráš, len víťazíš. A tak Ti za to ďakujeme, že všetko, čo je Tvoje, je naše. A všetko, čo je naše, je Tvoje. A Tvoje Syny osvedčujú toto všetko. Ďakujeme Ti, Otče, menej Ježiša Krista. Amen. Amen. Môžem si otvoriť Žalm 91. Ale predtým, než budem čítať toto slovo, je to vám celé čo povedať na úvod. Je to také dôležité, čo mi teraz dal Pán Ježiš na srdce, keď sme sa rozprávali o tom zabieraní a tak ďalej. Tak mi tak prišlo, mi to tak bolo pripomenuté. Viete, keď pri tom športe, poviem to o sebe, viete, pri tom športe, keď som hral ten futbal, lebo ja futbal vlastne hrávam, čo sa týka športu, tak vlastne Pán Ježiš mi tam ukral také tajné veci, ktoré som nespoznal, len tak, viete, keď som len čítal to deslo. Pretože som tam čítal, som tam aj o zabieraní, ale som to len čítal, viete, nemal som tam žiadny život tam nebol, viete, tak možno som to čítal, ale som v sebe nemal žiadnu skúsenosť, žiadny život. Proste ja som to iba vedel, že to tak Ježiš hovorí, ale nevedel som, že ako to v skutočnosti je. Viete, to zabieranie a proste ten život som to, ten život, ktorý je v tom slove, v tom zabierti, tak vlastne to som v sebe vlastne ja nemal, lebo som to mal ako literu, viete, nie som to bral ako literu, ale ja som to proste len čítal a nemal som to vlastne takú prax. A my musíme mať vlastne v tom prax, nie vlastne len literu. Ale čo vám vlastne chcem povedať a prečo vám to aj hovorím, vám tiež vysvetlím, to preto vlastne pri tom futbale, nemusíte sa v tom vyznať možno, ale vlastne pri tom futbale je veľmi dôležité vlastne mať všetko dobre, čo sa týka útoku, čo sa týka aj obrany. Viete, je veľmi dôležité mať aj tú obranu veľmi silnú, pevnú a je veľmi dôležité mať aj ten útok veľmi silný a veľmi dobrý vlastne, že tam musia byť rýchli tí útočníci a aj tí, vlastne tí obrancovia, ktorí sú vzadu, ktorí bránia zase tých preto tak duchovne, tých nepriateľov, ktorí idú proti tým obrancom, tí útočníci, tak oni musia byť všetko preto, alebo tak majú vedieť obraňovať tú hru, aby tí útočníci sa nedostali a nedali ten gól. Viete, tomu brankárovi, ktorého tí obrancovia vlastne kryjú, aby vlastne dostali gól. A tí obrancovia vlastne musia byť tak vytrenovaní, proste aby to vedeli robiť. Viete, že tí obrancovia nemôžu byť, že jeden bude že pomalý a druhý bude rýchly, lebo ja nemôže to stať na jednom človeku. Viete, tí obrancovia, najmä tomu, keď tu štyria, tam musia štyria byť tí, ktorí budú rýchli, ktorí budú trénovaní na to, aby to vedeli robiť. Aby mohli zastaviť ten útok, ktorý je na nich vyvíjaný, ten vlastne ten nátlak. A ja vám to preto hovorím, pretože takto isto, presne ako vám to teraz som povedal, podľa tela, podľa športu, tak presne takto isto, poviem doslova takto isto, je to aj v tom duchovnom svete. Viete, prečo vám to hovorím? Pretože tam tiež prichádzajú také útoky, ktorý sa musíme tiež naučiť, my ako tí pomalí obrancovia, vám to teda dávam podobenstvo, si tomu porozumeli, že sú pomalí, alebo že nevedia to poriadne ten útok zvládať, viete, že sú proste slabí,
nad tými útokmi, tak proste taký obrancov by nechcel nejaký tréner, viete, do toho týmu. Proste by povedal, ty sa musíš ešte trénovať, musíš veľa cvičiť, musíš proste veľa čo s tebou robiť, makať na sebe. Ale obrancovia vlastne sú tí dobrí, alebo tí, ten tréner miluje, alebo proste ich dáva stále do tej zostavy, tí, ktorí sú na tom dobre, myslím aj fyzicky, aj psychicky a proste oni majú tie hlave, alebo vlastne telesne aj všade vlastne sú na to vytrenovaní dobre. Pretože nie, že ten tréner trénuje len, ale oni sami chcú byť vlastne vytrénovaní. Oni sami chcú, oni sami chodia na tréningy, proste tomu trénerovi, oni poslúchajú toho trénera, čo im hovorí. A preto vlastne potom sú hráči, vlastne stávajú byť dobrí obrancovia, alebo čo sa týka útoku. Lebo viete, ja som sa tak veľakrát to nepozeral, tak to, kom to teraz hovorím. Takže pán Ježiš vlastne, keď som toto čítal a modlil som za to, tam mi to tam presne ukázal, viete, keď som bol v tej obrane, tam mi to tam presne ukázal. Že cez mňa nemôžu prechádzať hráči, ako keby som tam nestal vôbec. Čiže ja musím, keď ja chcem byť dobrý obranca a keď tam vlastne, keď tam vlastne hrám, tak ja musím tú obranu držať poriadne a nie dokonca hociako. Ja dokonca musím nie, že byť zákerný na tých útočníkov, ale ja musím byť taký obranca dobrý, že proste ja musím bez faulu vlastne toho nepriateľa, hovorím to teraz podľa ducha, toho nepriateľa musím tak vlastne obrať tú loptu alebo vlastne urobiť všetko preto, aby ten vlastne gól som nedostal, ale bez faulu. A vlastne toto mi pán Ježiš tam ukazoval a toto vlastne som nemal len tak, že to som už vedel, tú obranu tak držím. A ja som to tam vlastne chcel, tak som musel častejšie hrávať ten futbal. A musel, keď som aj išiel na ten futbal, nie tomu raz za týždeň, to bola len sobota, tak som musel vlastne vynaložiť na tú ešte viacej takú snahu, ako vlastne oni všetci možno, čo tam vlastne hrali. Pretože ja som chcel vedieť tú obranu poriadne. A potom po nejakom čase, keď začali bývať také veľké zápasy, keď boli aj také turnaje, sa to volá, viete, také tie zápasy, ktoré robili mesto alebo také niečo, tak som videl na sebe, že to, viete, že to som sa inaučil ja sám. Ja som sa do toho za to, už keď som videl, že som bol kresťan, som za to modlil, v prvom rade sa modlil za to duchovne a potom ešte aj telesne. A pán Ježiš, viete, on mi to moju mysel tak mi naštelovalo, že dokonca, viete, vám poviem pravdu, neberte to, že to je moja pýcha, len by ste to ináč neporozumeli, preto tak poviem. Viete, aspoň tak u mňa ľudia hovorili, tí moji blízky, ktorí hrávajú so mnou futbal, že si dobrý, sami to oni povedali, ale že teraz si ešte lepší. Viete, ale nevedeli ešte aj prečo, že som lepší, pretože ten futbal už neberiem tak, že to je podľa tela niečo, ale podľa ducha. A preto aj teraz, vlastne, keď si niekedy idem zahrať, viete, som neprestal hrať futbal, aj keď som kresťan, stále hrám futbal, skoro každú sobotu, vlastne tam chodíme, na chvíľku hráme tam futbal, ale ja ten futbal vôbec už neberiem, že to je niečo podľa tela. Viete, tam idem aj zaberať, aj tam hrám tú obranu, aj ten útok, ale ja to všetko robím podľa ducha. To znamená, že keď hrám útok, tak to robím všetko tak podľa nie toho môjho zmýšľania, či ako by som ja hral ten útok podľa seba, ale to robím všetko podľa ducha. Robím to s tým rozumom pána Ježiša Krista. To myslím, že ja som tí obrancovia, lebo aj tam, viete, keď je ten nepriateľ, aj on má nejakú obranu. Ale ja ako útočník musím byť ešte šikovnejší, ako sú tí obrancovia. Lebo tí obrancovia, keď tam hrajú, tam sú tiež dobrí. Niečo ma rozumiete. Viete, oni sú tiež dobrí, ale ten útočník, napríklad konkrétne ja, tam musí byť ešte lepší, alebo šikovnejší, múdrejší. Ja musím vedieť vlastne takým klamstvom, viete, takou sťou, to znamená klamstvo, musím ich oklamať a ten gól vlastne im dať. Ale na to treba tréning vlastne, a to treba, keď to teraz dám vlastne do duchovného, za to musí sa človek modliť. Aj bol vlastne taký múdrejší, aj bol chytrejší, šikovnejší ten človek, ako je ten nepriateľ, ako sú boji vlastne tí nepriateľi. My vlastne podľa ducha, keď sme veriaci a sme učeníci pána Ježiša Krista, tak my nebudeme báť. Viete, diabol, on má tiež nejakú obranu, on má tiež aj nejaký útok, on to všetko toto má. My musíme vedieť, že diabol to nemá, diabol to tiež má. On má aj obranu a zároveň má aj útok. Prečo si myslíme, že tam oklamal tú Evu? Viete, pretože Eva mu povedala niečo o pánu Ježišu Kristovi. On mu povedala, že vieš čo, ale pán Ježiš mi to, on povedal, že všetky sa mu môžeme jesť, ale sa mu nemôžeme jesť. Viete, ak by tak zaotočila. Lenže ten je útok, ktorý spomenul meno pána Ježiša Krista, meno Božie, tak vo Eve bol veľmi slabý. Viete, ani tá obrana nebola nie taká mocná, aká by bola pri Adamovi, keby had išiel ku Adamovi. A ja verím, že keby išiel ten had ku Adamovi, tak ten had vlastne by bol zničený, pretože ten Adam, on vlastne, viete, muž, on keď vlastne voči
vo čo príjme, tam sa nechce akoby toho vzdať. Viete, u muža je ťažšie sa niečo takého vzdať, takej sláve alebo takej svojej moci, ako u žen. Čiže je krehkejšia nádoba a ona sa tak ľahšie vzdá takej svojej sláve, keby, pretože ona vie, že ona je žena. Možno aj je nejaká žena silná, ale sa skorej vzdá tej svojej slávy, tej svojej síly ako ten muž. Pretože skôr, či na to, či neskôr, ona to príde, že aj tak, že len je žena. Ale Eva vlastne, viete, ona mala slabú obranu aj ten útok, to myslím s tým, to slovo, ktoré je Pán Ježiš hovoril celý ten čas, že z týchto stromov môžete jesť, ale z tohto stromu nie jeste, lebo keby ste z neho jedli, tak a tak ďalej, že by ste potom, že istotne zomreli a tak ďalej. Ale Eva, viete, toto slovo mala v sebe, nie že by to malo moc to slovo, ale ona ho prijala veľmi slabo. A vôbec nedala na to slovo veľmi pozor, nedala mu dôraz, ale predne zobrala to, čo je hovoril diabol. Pretože diabol na ňu zaútočil, viete, tej chvíli. Diabol na ňu zaútočil, on jej niečo povedal, ale aj Eva mu mal čo povedať. Ale diabol tej chvíli držal tiež obranu, keď spomenula meno Božie, diabol držal obranu, ale potom on zase zaútočil na ňu. Ale keby Eva vydržala, viete, ten útok diabol, mala by pevnú tú obranu, tak by ona nezlyhala. A dneska by vlastne mohli byť vlastne v tom istom ráji, vlastne, kde boli aj oni. A mohli sme všetci bez hriechu a bez tej temnoty. Ale vlastne Eva mala slabú obranu a ešte dokonca aj útok. A preto aj Pán Ježiš nás učí o tomto a hovorí, zapri sám seba. Zober svoj kríž a poď za mnou. To znamená zaprieť samého seba, to je tá obrana. A potom poď za mnou, to je choď, útoč, pomeň. A toto Pán Ježiš mali aj jednu stránku dokonale, vycvičenú a vytrenovanú. A to sa vlastne dá iba tej lásky, keď my to tak berieme, že proste sa vynieme k nemu, ako my dneska vieme čítať, ale zároveň potom aj do útoku ísť. A potom nie, že ty ideš útočiť, ale to tá láska ťa bude nútiť, ako je napísané, a to je ten útok, ktorý ide proti diablu, ktorý ide proti temnote, hriechu a proti všetkému tomu zlému, čo sa protiví nebeskej moci. Viete, ale toto je veľmi dôležité pre nás, a my sa vlastne my, nielen sestra, ale my všetci vlastne toto naučili, pretože ja vidím aj sám na sebe, viete, mi ten futbal veľmi tomto pomohol. Neviem, či by som to vedel, či by som to mal také odkryté, viete, keby som vlastne nehral ten futbal, že čo to, ako to znamená, ako to mám robiť, ako to nemám robiť. Ale vlastne keď pri tom futbale, keď som rozmýšľal o Bohu a o tom jeho slove, tak mi toto tam všetko Pán Ježiš ukázal. Neviem, či ste ma rozumeli, ale vlastne ja to hovorím preto, a my si veľmi dobre uvedomili, že to nemôžeme držať nejakú hociakú obranu a nemôžeme nielen tak ísť proti diabolu, ísť bojovať. Viete, to sa nedá. Viete, proti diabolu, viete, tam bola Eva, ktorá videla Boha. Viete, ona videla, preto ona ho počula. A prečo mala takú slabú obranu? Prečo dala oklad? Keď to tam čítate, to tam máte napísané. Však s nimi tam bol Boh. Oni boli prítomnosti živého Boha. Eva je Adam. Ako to je možné, že tá Eva mala takú slabú obranu a slabý útok? A presne to, takto isto je cirkev. Sice cirkev vie s Bohom, hovorí, že ja poznám Boha, ale niektorí z tej cirkvi sú tí, ktorí vlastne nemajú to Božie slovo, to také dôležité, nebudujú sa, nepracujú na sebe, myslím na to vlastne na tom svojom duchu, na to svoje zmyšľanie. A vlastne tam je ďalšia skupina potom ešte tej cirkvi, ktorí makajú na sebe, pracujú na tom spasení, pracujú na tom, aby boli silnejší podľa ducha Kristova. Aj boli silnejší v tom svetle, v ktorom možno sú, ale oni chcú byť ešte silnejší. A toto robí to, že tým, ktorí sú vlastne podľa Boha. Ale tým, ktorí vlastne sú podľa tej Evy, to znamená, že sú podľa toho diabla, tak to nerobí. Oni si povedia, ale také zmýšľanie, však ako vlastne čo urobila vlastne Eva, tak takéto presne isté zmýšľanie majú, ako vlastne tá Eva. Boh daj mu prikázať Eve, z tohoto stromu vlastne nie je. Z týchto stromov môžeš iba jesť, ak vlastne nechce zomrieť. Ale Eva sa rozhodla pre koho? No nie pre Boha, ale pre diabla. A vlastne ja bola, čo vlastne Boha najviac zraňuje na človeku, to nie je ani len hriech. Prepáčte, tak hovorím, to nie je hriech človeka, čo Boha zraňuje. Boha, čo najviac zraňuje, aspoň ja, ako som spoznal nebeského Otca, to je nevera. Aspoň moja, pre mňa to tak bolo. On nebol smutný z toho, že ja som zrešil, alebo takéto niečo. On bol smutný len z toho, že som bol neverný. Lebo som neveril jeho slovu, som bol neverný proste jeho slovu. A že som cudzoložil niečím iným, nejakým cudzým hriechom, alebo nejakým myšlienkom, alebo iným štým. Toto najviac môjho Boha, môjho Otca trápi. Neviem, ako to vy máte, ale ako podľa toho možnosti, ako mám ja s Otcom nebeským, tak on jeho iba najviac toto trápi. A preto ja sa vždy za to modlím, nie je, že o hriech, pretože hriech je to, keď si neverí. Vieš, keď si neverí, vlastne keď chodí s Bohom, hovorí, že ty veríš a popri tom robíš aj toto, aj robíš aj toto, aj robíš aj toto, tak to je neverí. To sa volá neverí, alebo neverí. To neznamená, že teraz, že to je cudzoložstvo alebo tak, ale to podľa toho ducha, to už je neverá.
Preto by sa nemusela sa žena spojiť s mužom alebo so ženou, ale to aj tak už neverá, pretože to duchovne si vlastne bol neverný tomu slovu. Lebo vieme, že Mária, viete, ona prijala slovo a z toho slova vznikol Pán Ježiš. Viete, tam nebolo spojenie medzi Jozefom a Máriou, viete, to bolo spojené z ducha Pán Ježiš. Bo viete, Mária prijala to slovo, o ktorom teraz hovorím. A ona prijala to slovo od toho aniela, ktorý tam píše o moci Božej, ona to prijala a z toho slova vlastne počula Pána Ježiša Krista. A tak vlastne isto aj my. Takže my keď vlastne veríme Pána Ježiša a nerobíme tak, čo nám hovorí, to znamená, že vlastne neveríme. A toto najviac bolí od nebeského Otca. Toto potom robí to, že prichádza potom, keď sme tých situáciách, keď máme oslaviť jeho meno, si tam zlyhávame. Viete, a mnohokrát si možno aj povieme, prečo to Boh dopustil, že sme teraz zlyhali alebo zhrešili. No preto to dopustil, pretože on nenávidí neveru. On nenávidí niekoho, ktorý je taký rozdvojený. Že áno, ľúbim aj teba a ľúbim aj tohto. Ľúbim aj tamto a ľúbim aj tamto. On toto nenávidí Boh. Však sa pozrite na Adama a na Evu. Viete, čak Boh, on nenehal tom raj. On vyhnal von z toho raja. A ty si myslíš, že to robil s takou radosťou, že ja, ako my si nejde von z toho raja. On len ho trpel pri tom, veľmi aj plakal. Aspoň to som tak vnímal, som to čítal. On veľmi ho trpel nebeský Otec. A nielen on, celé nebo trpel. Lebo keď trpí Boh, tak celé nebo trpí. A keď sa Boh raduje, celé nebo sa raduje. A preto viete, ja viem, že Boh vlastne tej chvíli, keď on ich vyhnal, on veľmi veľkú lúto, veľkú takú žalosť mal. Preto aj tam Pán Ježiš hovorí o svojom Otcovi, blahoslavení žalostiaci, lebo oni budú potešení. Viete, toto hovorí, toto Pán Ježiš nehovorí, že to on bol taký a že nebol taký Otec. Pán Ježiš nám hovorí vo svojom slove, že všetko, čo má Otec, je moje, napríklad toto slovo, alebo ja nehovorím nič, iba to, čo prikázal môj Otec, alebo čo som videl môjho Otca. Toto Pán Ježiš hovorí, čo som videl môjho Otca, to ja hovorím, to činím, ja nič iné nerobím. Preto ma miluje Otec, lebo ja sa mu ľúbim, robím všetko tak, ako sa jemu ľúbim. Ja nerobím podľa seba, nerobím zo svojho rozumu niečo. Ja robím všetko z Neho, ja sa učím od Neho. A preto vlastne Pán Ježiš tie slova hovoril, aby nám boli my tí učeníci, ktorí toto prijímame. A nie hociako, my to prijímame, my sa za to bedlivo modlíme, veľmo, stilno a nahlíme sa za tým. Ponáhľame sa. Pán Ježišu, dobre, dneska si ma naučil toto slovo. Dobre, zajtra si ma toto slovo naučil. A daj mi na tým rozmýšľať, dňom i nocou, aby som mohol naplňať to tvoje slovo, aby som bol ten služobník ohňa, aby kamkoľvek vlastne pôjdem, aby som sprevádzaný bol vlastne s tým takouto silou toho ohňa, tej lásky, aby som vlastne bol sprevádzaný. Viete, ja vám hovorím preto toto, lebo to je to hlavné, čo my máme mať teraz, tak je to v takomto čase, čo je. Viete, som vám aj minule hovoril o tom, že keď som bol v robote, keď som bol pod tým slnkom, a ja som mal takú skúsenosť, že aj on bol na slnku. Viete, to môže sa vám zdať, že to je nejaké príjemné, alebo že to sa dá vydržať. Ale to je veľmi také, viete, prichádza nervozita, prichádzajú myšlienky, či nejaké útoky. A to už nie je boj možno až taký podľa tela. Ale ten podľa ducha, viete, podľa toho ducha, tam sú také boje a tam sa rozhoduje o tom, no teraz budeš verný, alebo nebudeš verný. A budeš mi dôverovať, nebudeš mi dôverovať. A budeš ma ľúbiť, a nebudeš ma ľúbiť. Viete, tam sa ukáže potom to srdce toho človeka. Čiže to znamená, že ten boj nebol, aspoň pre mňa, viete, to nebolo nič ľahké. Tam som zápasil nielen proti svojmu telu, ale zápasil som tam proti aj všetkým, aj podľa toho ducha som vlastne musel bojovať a zapierať sa a vlastne mať, aby som mal to srdce svoje čisté, sveté a nepoškvrnené od všetkého zlé. A ja vám to hovorím preto, pretože aby ste boli takí pozbudení vlastne tomto všetkom, aby ste mali takú vieru, že keď vlastne, že nasledujeme Pána Ježiša Krista, aby to nebolo také isté, aké to bolo včera. Lebo to nebude dobre, viete, Boh nie. On nemá záľubu v tom človekovi, ktorý ide takto. A ja mu sa to ľúbi. Viete, Boh má záľubu v takom človekovi, ktorý on horlivé ide. On musí, on uteká ku Bohu. On preto tak uteká ku Bohu ten človek, pretože on nikoho iného nemá a on preto musí utekať k tomu Bohu, pretože on je jeho bezpečie. Môžeme sa pozrieť na Dávida. Viete, Dávid vlastne, keď išiel proti tomu Goliášovi, často to spomíname, toho Dávida, že proti tomu Goliášovi, tak sa tam nespoliehal na svojho otca. Viete, nespoliehal sa na toho Saula, že on príde pomôcť, keď vidí, že zomiera ten Dávid. On tam spomína Boha. On tam spomína všemohúceho Boha, najvyššieho Boha tam spomína a povedal, že on vyhrá. On bol proste odvážny, chrabrý. Nie, že ten Dávid bol chrabrý, odvážny, ale Boh bol s ním, pretože Dávid bol, ja idem. On, ten najmenší z celého toho vojska, ten najmenší mládenček, tak on povedal, ja idem. A ja ho zabijem, pretože so mnou je Boh, so mnou je Hospodin. Odkiaľ to on mal, že s ním je Boh? Pretože on sa k nemu utiekal.
Viete, on mal takúto vieru, so mnou je môj Boh. A ja idem nie zo svojej sily, pretože by som prehral. Viete, to bolo Dávidové zmyšľanie. Ale so mnou ide Boh a preto ja vyhrám. A potom môžeme tam vidieť, že on skutočne vyhral. Ale túto silu, ktorú tam mal Dávid, aj my musíme mať. Viete, to slovo Dávid, to meno Dávid znamená miláčik. Viete, to Dávid, to znamená miláčik. A my sme tiež jeho miláčikovia. Keď som vám povedal, my sme tiež Dávidovia. A to znamená slovo, že miláčikovia. A viete, Boh nás sa má, pretože miláčikovia, preto nás tak volá, ako som vám aj ja povedal, hovorím vám stále to svedectvo, že Boh mi hovorí, že ty ste milovaný s tým, ktorým sa mi zaľúbil, pretože ja mu dôverujem jeho slovu. A ja viem, že ja nechladnem toho Goliáša zabiť sám, alebo zničiť to zlo, čo na mňa prichádza. Ale ja viem jedno, ty si môj Boh so mnou, ak budem trpieť, dobre, ale ty si so mnou. Aj keby si ma teraz nehal v tomto, ale ja opustím ťa a zomrieš, proste to, keď si ťa, to sa nedá vlastne opustiť niekoho, vlastne Boha, a že bez ničoho potom zalobí sa bez Boha. To sa nedá. Viete, keď raz si uvedomíte, že Boh je ten najvyšší, tak potom rozumný človek nebude chcieť a ani tú myseľ nebude mať, že ja sa opustím, alebo teraz si ma ty vlastne v nejakej situácii nehal trpiť alebo čo také. Viete, ten človek alebo kresťan, najmä kresťan alebo veriaci, si má uvedomiť, že Boh je najvyšší. Viete, prviem to tak, sú ľudia, sú nejakí anjeli, je diabol, jeho anjeli, ale Boh je najvyšší. Viete, on je najvyšší a už nad ním, nad Bohom, už nepanuje nikto. Viete, u Boha a tam už je koniec, tam už nie je nikto, ktorý by bol väčší ako vlastne nebeský otec. Ale my musíme si uvedomiť jednu vec, že my musíme sa dostať na tú najvyššiu cestu. A my keď sme nie sme na tej najvyššej ceste a sme na úrovni človeka, alebo na úrovni anjela, alebo na úrovni niekoho, tak potom budeme čo robiť? No budeme robiť presne to, čo robí človek. Hrešiť, budeme neverní, budeme rozprávať to, čo ľudia rozprávajú, čo najlepšie vedia, to budeme aj my robiť. Ale my keď si zamilujeme nebeského Otca, ako si ho zamilujeme, keď budeme poslúchať to jeho slovo, ktoré nám on povedal, tam, čo nám hovorí skrze svojho syna, o Pánovi Ježišovi Kristovi, tie jeho slova, my keď si slova zamilujeme, tak a príjmeme ich do svojho srdca, budeme chcieť, sa to tam nás rozmnožovalo, lebo to má Boh záľubu, tak potom Boh nikdy nedovolí, aby keď ty budeš nejakom práve, nejakom súžení alebo nejakej zlej situácii, aby si bol ty ten, ktorý povieš, že teraz ma Boh opustil. Alebo že teraz je ten, alebo že teraz si budeš taký, že odídeš od Boha. Alebo proste by ma také zlé zmyšľanie, proste zrešíš v tej chvíli. Vieš, ty keď upadáš do rôznych pokušení, skúšok alebo takýchto niečo, a keď my v tom padáme, to znamená, preto v tom padáme a preto máme zlé zmyšľanie, buď na Boha, alebo na Pána Ježiša, alebo nie, na koho, buď na brata, na sestry, pretože my ešte nepoznáme tú jeho lásku. Ale my keď poznáme tú jeho lásku, Božiu lásku, tak my vieme, že aj keď vlastne nás tam Boh nehá. Nehá, čo to bolo tak tvrdo teraz. Viete, keď vlastne nás nám to zdá, že nás tam Boh vlastne nehá v tej situácii, ale to neznamená to, že tá láska, ktorá je v tebe, že má teraz odstúpiť od toho ženicha alebo od toho druhého, s ktorým som ja zasnúbený. Nie mám to ináč povedať, hľadám, že neviem, či mi rozumiete. Ale poviem to takto, také podobné s vám poviem. Keď je muž so ženou, viete, a ten muž vlastne prechádza nejakou chorobou. Viete, tá žena nemôže, ja neviem, nie žiť, nemôže, ale to rozum by nedalo, že tá žena za to, že on chorý, ten človek, ten muž, tá nemôže. To by vlastne zdravý rozum nedovolil to, že ona prišla za iným. Za to, že ten človek je chorý, alebo proste má nejaké trápenie, alebo takéto niečo. Alebo naopak, keď je žena chorá, a to je bol chorý rozum, keby ten muž vlastne odišiel za inou. Za to, že tá jeho žena je, ja neviem, chorá jeden deň. Alebo takéto, proste taký neverný, taký, že on taký prvký, že on rýchlo chce robiť len zle. Nevydrží, je taký nestály. A toto pán Ježiš nám hovorí, aby my takýto neboli. Keď aj sme chorí, to nedáme, že sa to hneď na chorobí, ale keď sme v rôznej situácii, my vám ukázali to svoje srdce, my sme nevesta, verná Pánišu. Áno, prekážame ešte nejakými vecami, jeden máme takéto ťažké, druhý máme takéto ťažké, ale my tým situáciám máme ukázať svoju vernosť a to znamená to, že my ozdobujeme ešte to svoje rúcho, tie svoje šaty, ten náš charakter, alebo ten charakter tých šiat ešte ozdobujeme a môžeme byť hodný uniknúť tomu všetkému, čo má prísť na svet, myslím tie súdy, čo prídu. Lebo viete, to neunikne hocikto, len ten, ktorý bude hodný. Však to tam máme napísané, tam hovorí pán Ježiš. Modlite sa, aby ste boli hodní uniknúť a tak ďalej. Viete, prečo nám to hovorí, že modlite sa, aby ste boli hodní? Lebo to je veľmi ťažké, to bude dostať sa do kráľovstva Božieho. To je veľmi ťažké. Pán Ježiš nám tam potom na inom mieste hovorí zase, že ľudia to nemožné byť spasení, zachránení alebo proste ísť do kráľovstva Božieho.
To je u ľudí nemožné, ale u Boha je všetko možné, lebo Boh je láska a Boh, keď toho človeka nepritiahne do toho slova, tak vieš, človek aj môže byť kresťan, ale nebude mu dané vlastne vojsť do kráľovstva Božieho. Lebo tam aj príde ten, ktorý s celým srdcom miluje slovo. Ktorý celé srdce dal tomu Kristovi, tomu, ktorého poslal Boh, ktorému venoval celé svoje srdce. Vzdal mu slávu, proste všetko, niže sa toho vzdal ten človek. Ja vám poviem pravda, som sa nezdal slávy, ničoho. Ja som to dal môjmu Pánu. Povedal som ti, Pane Ježišu, ja čo mám, kto sa teraz tú slávu, ktorú mám možno podľa sveta, alebo neviem ešte nejakú múd, alebo niečo silu, ja som mu to všetko dal. Ale zároveň on ma nechal v tom, že teraz ja nemám nič. Ja som mu dal to svoje a zároveň on mi dal svoje väčšie. Viete, preto som mu to ja odozdal, pretože on bol väčší, silnejší ako ja som si to uvedomil, že ja nemôžem proti nemu nič. Viete, preto tam Pavol hovorí, Pavle, ťažko sa ti bude proti ostnu spečovať. Viete, Pavol si to uvedomil, keď mal to zjavenie, keď videl to svetlo, že tá sila to je, to nie je, že má celá zabitá sila, ale to je proste sila takého dobra. Viete, a toho Pavla to až z konia zhodil. A Pavol si niečo tam uvedomil to v svojom srdci. Viete, ona, jemu bola zjavená tá sila z nebies, tá sila z kráľovstva Božieho. Ale my si musíme uvedomiť, aj tebe musí byť zjavená tá sila z kráľovstva Božieho. Tebe možno nemusí sa zjaviť nebeský Otec v nejakom svetle, alebo ako som pozeral, to už tak dávnejšie, že bolo správa, že to boli taký, to bol náš rod, viete, Romovia, naši blízky, tak hovorili, že na rúre videli Boha, viete, že na rúre sa mu zjavil, a keď som to ja videl, tak niečo som sa smiel, som sa už musel smiať, hovorím, že som sa mal také myšlienky, mi prichádzali, že to by možnosti mali nejaké videnie, ale to nebol Ježiš, to bol jedný diabol. A vlastne oni si vlastne mu slúžili. A teraz vydávajú o ňom reklamu, že na rúre nám vlastne leží diabol a tu nám žere život. A potom vlastne sa trápi a tak ďalej. Ale to som iba povedal na to, že ľudia sú takýto klamaní. Viete, že nie sú klamaní, že sú vábení a oni si myslia, a toto je Ježiš, pretože to vôbec Ježiš není. Poviem aj také svedectvo, včera som bol kázať, hovoriť Božie slovo mojej blízkej rodine. Nebudem hovoriť, to asi nebude chcieť, až som pomenal jej meno, ale vlastne som bol hovoriť Božie slovo a to bola žena a veľké problémy mala duchom. Viete tá žena, čo sa týkalo duchov, aj diabla, aj mŕtvych, aj neviem ešte akých, a mala to všetko problémy, sochy mala doma všelijaké, modly a tak ďalej. A teraz keď vlastne povedala, že keď mi vlastne, či budeš mať čas vlastne prísť a vlastne sa modliť a vlastne niečo povedať a také vlastne obohovať takto, proste ho chcela nejako spoznať, lebo je niečo nesedelo, neviem na čo. A vlastne povedal, vieš, že bude mať vlastne čas, ale že budeš musieť počkať vlastne až vlastne kým vybaví vlastne svoju rodinu a potom vlastne, že môžem prísť. A potom som vlastne k nej prišiel, tej žene, a hovoril som jej slova o Pánovi Kristovi. A viete, ona ma poznala do tej takú silu. Viete, akú silu poznala? Presne mala také podobné čo ako ja, že proste nemala tam nejakého mŕtvého. Mala tam modly, mala tam sochy. Ona si myslela, že tých sochách je Boh. Viete, stala sa jej taká vec, taká veľká, taká vážna, že je zomrel blízky. A ona toho blízkeho stále počula, že nejaké hlasy počúval. A ja hovorím tej blízkej, že prečo to počúvaš, keď vieš dobre, že to je zlé, že to není ten, čo si vlastne ty myslíš. Lebo ona vedela, že to není vlastne ten blízky, lenže je sa to akýby ľúbil. Viete, počúva ten hlas, ktorý hovorí také pekné slova a tak ďalej. A takto vlastne bola vábená. Ale ona si myslela jednu vec, preto vám to aj hovorí, že to bol Pán Ježiš. Viete, ona si toto myslela. Na aj sochu mala Ježiša, aj vlastne Pána Máňu. A vôbec nemala ten vzťah s Bohom a preto si myslela, že aha, toto je Ježiš, aj toto je Ježiš, aj ten hlas je Ježiš, aj toto je Ježiš, aj toto zle je Ježiš, aj keď hrešim, tak je to Ježiš. A toto ona mala tam asi takéto zmyšľanie, tá žena. A keď som jej ukázal tú pravdu, nie podľa seba, ale keď som jej ukázal skutočného Krista a keď som aj hovoril evanjelium, tak sa ešte nič nestalo. Ale nakoniec, keď som vlastne povedal už amen, keď som už dokončil tie slova, modlil som sa, tak ona povedala, že toto ešte nikdy v živote necítila, čo cítila, vtedy som sa začal vlastne modliť a povedal som vlastne amen. Viete, aspoň ja som ju tam vnímal, videl som, že nie že radosť mala, ale vlastne už zapala taká láska, viete, že ona spoznala, že to je Kristus. Viete, že toto je Ježiš a už hneď povedala, že áno, idem to vyhodiť, že ja tam tie prešlé sochy, že to není Ježiš a takto to vlastne tým sochám, viete, tomu diablu to vyznala, že už viem, že to není Ježiš a vlastne, že to ide vyhodiť a tak, aj také druhé veci vlastne tam povedala, že sa z toho vzdávala, vyznávala tam všetko.
A já toho vlastně hovorím preto, pretože tiež bola klamaná a vábená, že ale toto je Ježíš, aj toto je Ježíš. A pritom hrešila, hrešila a hrešila. Ale keď musíme si uvedomiť, keď človek hreší, tak tam není žiadny Ježíš. Viete, človek preto má byť učeníkom Pána Ježiša Krista, pretože ho sa má učiť od Ježiša, to znamená, že má prijímať každú tú lásku. To učenie Ježiša Krista to znamená, že sa učí, ale ten človek, on je každý deň na tom lepšie. On je každý deň múdrejší, to znamená, tej lásky on je viacej a viacej, to znamená, že on rád musí byť vyučený. Viete, to nie je učený ten, ktorý nemôže byť vyučený, alebo ktorý nebude vyučený. Každý učený, on musí byť vyučený. Aj Pán Ježiš nám hovorí, vy musíte byť vyučený, vy musíte byť ako ja. Nemôžete byť, že nado mnou, že ja že budete väčší ako ja, ale musíte byť vyučený taký, že budete ako ja. To znamená, že sa budete tak správať, to znamená, že sa budete tak aj znášať, tak viete aj sa modliť, aj proste aj to trpie, to zlé, aj všetko znáši, aj vlastne aj prijať dobré, aj všetko to, čo vlastne Pán Ježiš robí. To znamená, že keď človek robí, vtedy je vyučený. Ale keď to človek nerobí a stále napriek tomu, keď na to aj Ježiš hovorí a hovorí nám, že milujte sa, alebo že majte toto moje zmýšľanie, alebo modlite sa, alebo proste takéto tie základné veci, ktoré má mať kresťan, keď na to Pán Ježiš hovorí a ten kresťan to nerobí, nedáva nám Božie slovo ten dôraz, takú silu na to nevyloží, takú mysl nemá, že áno, Pán Ježišu, ja toto musím teraz mať, pretože keď toto nebudem mať, ja prídem do škody, ja prídem do takej, budem chudobnejší, ja proste voľačo stratím svoju dušu, budem prichádzať pomaly. Viete, a ten človek to má uvedomovať, to nie je nejaká hra, nejaká básnička, nejaká rozprávka o Ježišovi a o mne, poviem teraz poviem o sebe, že bola raz, ako teraz, ako sa také rozprávky, že bola raz jeden Marienka a Janko a že bola nejaká cesta a že voľačo prežívali a neviem ešte čo. Viete, toto je skutočný život. Viete, toto, tu sa rozhoduje o vašej duši, o vašom živote, buď smrti alebo živote. A vlastne my sa máme uvedomiť to, že buď budeme chodiť s Bohom normálne, alebo vôbec. Viete, Boh má rád buď to, radšej ten človek niekde so mnou vôbec, ako má ísť so mnou a pritom byť na dvoch stoličkách, ako to brat hovorí. Čiže nemôžete sedieť na dvoch stoličkách, že ideme slúžiť aj tuto, ale ideme aj tuto slúžiť. Pretože to srdce, viete, to je ono je rozpoltené. Viete, to je srdce, ktoré nie že Boh že nemá rád, ono nenávidí také srdce. Viete, on dobre vidí, čo je tma a vie Boh, čo je svetlo. Ale on keď je tam niečo medzi tým, že môžeme aj niečo zo svetla a má niečo aj zo tmy, on také srdce, viete čo s ním spraví, on ho vypluje. Pretože ten človek nie je ani studený a nie je ani horúci. A preto vlastne vám hovorím, že ten človek potrebuje vlastne, nie že ideme za Ježišom nejako, ale ten človek musí až doslova bežať za Pánom Ježišom Kristom. Proste byť horlivý za Pánom Ježišom Kristom. Ja dneska musím po ňom tak túžiť, aby dneska robil toho som, aby vlastne jeho sláva bola na mne zjavená. Aká je sláva? No ja musím byť, ja musím cítiť, ja som svätý. Proste, že ja mám to kráľovstvo Božie na sebe, že není, že len okolo mňa, ale že ja som nositeľom toho kráľovstva ja. Viete, kráľovstvo Božie, viete, kto je kráľovstvo Božie? To je Ježiš kráľovstvo Božie. Viete, Pán Žovej, kráľovstvo Božie je medzi vami. Viete, prečo to hovoril, lebo Ježiš tam bol. Viete, a tam, kde je Ježiš, tam je kráľovstvo Božie, tam všetko to dobré. Tam je tá moc Božia, tam, kde je Ježiš. Keď to má povedať ináč, tak zrozumiteľnejšie, tam, kde je slovo Kristovo, tam je kráľovstvo Božie. A ak tomu vlastne verí, a človek alebo ten učeník tomu verí, tomu slovu. Lebo som vám už hovoril aj minule, že málo učeníkov dôveruje tomu slovu. Pretože si veľa učeníkov povie, však to je len slovo nejaké, však aj ja mám slova nejaké, však aj ja takto rozprávam, aj takto rozprávam, aj to má silu. Viete, každé slovo má nejakú moc. Ale to Kristovo slovo, ako je napísané tu, keď si otvoríte to 91. žalm, ten, kto býva v kríži najvyššie, bude nocovať tvoj nižšie mohúce. Ja vám chcem teraz ten prvý verš povedať, čo som vám spomenul o tom slove, to je to najvyššie slovo. On aj keď sú nejaké slova, tak vždycky toto slovo je nad tými slovami. Ono vždycky to slovo Kristovo, ono víťazí nad každým jedným slovom. To znamená, keď vás za to preklína a mu začnete žehnať, viete, to tam zvíťazí? No to, čo vy hovoríte, to požehnanie. Nezvíťazí tam to preklínanie, ktorým vás preklínajú ten človek, ale zvíťazí tam to požehnanie, ktoré vy ste prijali od Krista, to slovo, a vy keď ho žehnáte, tak to tam víťazí tej chvíli. Tam nezvíťazí to prekliatie, ktorým vlastne preklínajú. Lebo prekliatie, to je všetko od diabla, to je všetko od nepriateľa. Ale zároveň si musíme uvedomiť, keď nám aj tam Pán Ježiš hovorí v tom svojom slove, že žehnajte, alebo sa modlite. A proste takto, že aby sme nie, že keď nám ten človek zle spraví, ale aby sme my robili dobre, nie?
Lebo vtedy žeravé uhlie vlastne padne na jeho hlavu. Ale prečo? Pretože on to, viete, mu tam býva čo ukázané. Že aha, že ja sa bijem s ním, tak vlastne tých rečí a viete, tom, tých slova, že sa s ním akoby tak bijem. A on sa nebije samo podľa toho, podľa môjho spôsobu, podľa tých mojich takých myšľových slov, a on sa bije samo úplne inou mocou, ako sa s ním bijem ja. Viete, ale on zaregistruje, že tá moc, že ho zničila, že proste on nebude vládať ten človek. Proste vám sa môže tej chvíli zdať, že on ma vypreklínal, alebo takéto niečo, ale ty nebudeš cítiť to preklínate na sebe. Ale ten človek bude cítiť na sebe to tvoje slovo, ktorým si ty požehnal, tak ono bude cítiť ale na sebe. Viete, to je tá výhoda, alebo výhoda, to je tá milosť Božia spasiteľná, o ktorej tam hovorí Pán Ježiš, tam je to hovorí Timoteovi, samizdávovi, neviem presne, takže Timoteovi tam je to napísané. Viete, ale to je tá milosť Božia spasiteľná, že ten človek, keď vás preklína, tak na vás to nepríde. Viete, to prekliate, pretože vy máte v sebe toho ducha pravdy, to slovo Kristovo. Ale vy keď začnete žehnať, tak práve to vaše slovo požehnané, to Kristovo, tak ono zostane na tom človekovi a ten človek bude cítiť, že vás na mňa prichádza. A začne si o vás myslieť, že vy si nejaký čarodejník alebo takéto niečo a bude o vás hovoriť presne ten človek to, čo je o Kristovi. A ty si Belzebub a ty si nie ešte, proste hoci čo takéto klamstvo budú na vás hovoriť a to len preto, lebo oni nebudú poznať tú moc, tú Božiu, tú milosť Božiu spasiteľnú, ktorá sa ich dotýka, ktorá im usvedčuje o niečo. A preto tak hovorí, viete, o Ježišovi, že on je Belzebub, alebo že vyháňa, že Belzebubom a iných démonov. To hovorí preto o ňom, pretože oni vnímali tú jeho milosť na sebe. Viete, oni aj mysleli zlé a Pán Ježiš hovoril dobre na ňu. Oni mu hovorili pravdu, ale ne hovorili klamstva. Viete, a táto jeho pravda, ona stále ležala na ňu. A preto vlastne mu hovorili toto, čo mu hovorí. Ale Pán Ježiš nepovedal nič takéto. Oni hovorili len pravdu. A vlastne to na nich spočívalo. A preto musíme uvedomiť, že toto my musíme mať tieto doby. Pretože Pán Ježiš, alebo vysvetlím vám, čo je za dobu. Viete, len preto táto doba, pretože neviem, či ste povedali správne, som aj včera pozeral, na sval som ich pozeral, čo sa deje, a som pozeral vlastne tých správach, že budú nejaké búrky, ktoré ešte nikdy v živote neboli. Neviem, či ste to pozerali, alebo či ste to videli, alebo počuli o tomto, ale že budú búrky nejaké. Ja neviem, kde, nepočul som, že kde, to som už nezaregistroval, ale že vlastne budú búrky, ktoré ešte nikdy v živote vlastne neboli. A vlastne a vo vesmíre, čo sa ešte nikdy v živote nedeli s tými planetami, ktoré tam sú, tak teraz sa nazývajú s nimi neskutočné veci. Vlastne sú tam veľké znamenia na tých planetách, či sa to jedná o mesiac, alebo ešte dokonca tam to prišlo na rozum, viete, dokonca tam oni zistili, že sú ešte nejaké iné planéty, iné nejaké veci, viete, v tom vesmíre, v tom vlastne tej galaxii, o ktorých sme doteraz nevedeli. A zistili vlastne tam veľké veci, že tam sú, neviem, vlastne na tých planétach, že tam je nejaké pohyby, alebo takéto proste niečo. A tam Pán Ježiš nám tiež hovoril, že tam môže tam vidieť znamenia na nebi, aj vlastne aj na zemi. A toto všetko. Pán Ježiš nám to všetko predpovedal. Viete, akým to včera ja pozerám, viete, ako presne, viete, ja nepozerám správy, viete, ak včera asi Duch Svätý ma tomu tak pritiahol, a tomu to pozeral všetko, a keď to tam pozeral, taká veľká radosť ma naplňala. Viete, a nie preto, že som to počul, že tam sú nejaké znamenia alebo niečo, ale preto, že tieto slovo som si ja pamätal, čo mi hovorí Ježiš. Viete, že on toto hovoril a potom sa tam to pripomenul a cez tieto správy, že toto sa ozaj deje. A niečo len to, čo sa deje, ale tie iné veci sa ešte stále dejú. A stále to je bližšie a bližšie, aj niečo len tam sa to deje, ale stále to bližšie a bližšie mňa. Že stále to, že, pohľujem po sebe, hovorím, stále to bližšie, viete, aj vlastne, že sa to blíži viacej, aj tam, kde to není, kde sa nedejú také veci, tak práve tam sa to vlastne stále blíži a viacej. Preto sú vlastne tie správy, aby to vlastne videl celý svet. Pán Ježiš tiež hovorí v celom slove, že vlastne všetci budú počuť o ňom, že všade sa bude zvestovať o jeho mene, o to evanjelium a tak ďalej. A dokonca ešte tých správ, že tí učeníci, ktorí to pozerajú tie správy, tak tam môžu vidieť vlastne to, že Pán Ježiš vlastne to slovo, ktoré on aj hovoril, viete, to slove, že sa naplňa, že nie len to, že sú záplavy, nie len to, že sa dejú nejaké veci, ale to, že nie len na zemi, tu na celo, čo robí. A dokonca ešte aj na nebi, nie že na nebi, ešte dokonca ešte aj tam, čo je to ďalej, viete, tom vesmíre. A tí vedci, čo toto skúmajú všetko, ja si tomu nerozumiem, ale to oni vlastne, keď som to tam počúval, tak oni sami vedci, oni sú múdri ľudia, viete, tí vedci, oni sami nevedia, viete, oni majú tie bunky, také nepovedal dokonale, ale inakšie, ako má normálny človek, pretože oni sú tým, ako keby vycvičení, vytrenovaní, oni sa s tým študovali. Celý život bol na nejakej múdrosti. Viete, a nejakej múdrosti takéto.
A preto by to nevedia, čo s tým, že ako to je možné, že doteraz to takto nebolo, doteraz by na toto neprišli, a toto by mali všelijaké na to tie stroje a neviem ešte čo. A teraz, v tejto chvíli, že bola tá korona a tieto záplavy, keď boli, a teraz to na to budajú, viete, teraz to začínajú vidieť, tie planéty, všetky tie znamenia, vlastne čo tam deje. A ja vám to iba hovorím preto, aby ste sa s týmto zaoberali, ale s tým, že sa slovo Kristovo naplňa. Viete, že ono je mocné, to slovo. Ale že my a chceme asi niečo spoločné tým slovom Kristovým, ten musí byť v tom slove. Viete, nie že my sme čítali nejaké slovo, ale musíme mať dokonca s tým slovom vzťah. A dokonca nie hocijaký. My keď sa modlíme, tak neviem, či ste to mali vy, ale som také mal, že keď sa modlil, tak som nebol nikdy počutý. Viete, keď sa modlil za niečo, tak som nevnímal, že aha, už to mám. Ale viete, prečo som to tak mal? Pretože ja som mal slabú vieru. Viete, ja som tomu slovu, ja som možno čítal, ale ja som tomu srdcu neveril celým svojim srdcom. Viete, ja som veril možno takto, ja neviem, niekomu ďalekému. Viete, ja som veril Ježišovi, ale niekomu ďalekému. Ale my sa musíme naučiť veriť Ježišovi nejako ďalekému, ktorého poznáme z ďaleka, že on je niekde v nebi a že my sme tu na zemi. My sa musíme naučiť veriť Ježišovi ako tomu, ktorý je našim pánom, ktorý je s nami. On neustále nás hladí, on nás skúma, on má nás prečítaný, on vie proste všetko o nás. A my takúto vieru musíme mať, tento film, keď teraz skúme toto slovo, keď vieme čítať vlastne toto slovo, tak musíme byť v tom, že on nie je teraz nebi, aj keď tam je, viete, že telesne, že on je pri tom trvone Božom a tak ďalej, ale on podľa toho svojho ducha, ktorého on poslal nám, on je tu s nami prítomný, on nás hladí, on nás skúma, on nás neopustil boli s sirotami, tak nám to on napísal, tam on tam to dal tom Janovi tej 14. alebo 15. kapitole. Tam to on hovorí, že ja vás neopustil, ste vy boli s sirotami. A my veríme, že nie sme siroty. Lebo ak veríme, že nie sme siroty, tam sme zároveň veriť aj tomu, že s nami je tá láska otcova. Viete, a my máme presne veriť, ako to dieťa, keď má otca, keď verí tomu otcovi, viete, to malé dieťa, tam musíme takto presne veriť našemu pánu Ježišovi Kristovi. Viete, pomenie zase to môjho syna Tobiasa. Viete, keď ja môjmu synu niečo poviem, čo sa týka, keď jeme von, a keď prechádza cez cestu a ide na takej motorky si, hovorím vždycky mu, hovorím Tobiasko, keď pôjde sa tú cestu, tak utekajú si akože čo potrebuješ, čo chceš, ale keď ideš na tento prechod, tak sa to volá prechod, tak tu nás zastaneš, pozrieš sa aj tam, na túto stranu, lebo on ešte nevie, čo je pravá hlava, pôjdeš sa na túto stranu a potom pôjde. A viete, on ma poslúchol a robí to. A aj keď idú autá, viete, ja úplne dôverujem, pretože on ma poslúcha. A idú autá, viete, on keď tam zastane s tou motorkou, počká, keď auto prejde a potom ide, keď vidí, keď sa tu na jednu na druhú, potom ide a uteká vlastne na tej motorke. Ale ja vidím, viete, že on ma poslúcha. Že on poslúchol to moje slovo, pretože on vie, že ja som jeho otec, proste to tak, on to tak cíti, vníma, alebo lepšie povedať, Boh mu to tak ukázal. Viete, Boh ho tomu priťaľu, tomu môjmu slovo, sa kvíľa si tak prizná. A ten syn vlastne poslúcha. A presne ako už to vlastne, nie ako teraz ja, čo vlastne mám svojim synom, ale podobne takto vlastne by mali aj my počúvať nebeského otca. On nám čo hovorí cez svojho milovaného syna, Ježiša Krista, ktorý má skúsenosti, ešte možno s horšími vecami, aký máme my. Viete, on si všetkým musel prejsť ešte horšie ako my. Pretože to, čo on vydržal, Pán Ježiš, to by nikto na svete nevydržal. Čo on vydržal, to nebolo len podľa tela, že Pán Ježiš tam nejako trpel, že bol on tam na kríži. Viete, na kríž, tam mnoho išli ľudí na kríž, aj tí dvaja loty boli na kríži. Tam mnohí ľudia zomili na kríži. Viete, ale on bojoval s duchom. On bojoval nie s duchom, on bojoval proti diablovi. On nebojoval tak, ako my teraz bojujeme, že my možno nebojujeme ešte proti diablovi, ale proti anielom. Viete, my bojujeme proti, nie ešte, že ako som to povedal, že priamo proti nemu. Lebo viete, diabol má tiež svoju moc, svoju temnotu, ten svoj strach, on má tiež svoje, tie svoje zbrany. Ale on má tých svojich anielov, ktorých on posiela, aby vlastne bojovali proti tým svetým, proti tej neveste. A my tomuto vlastne musíme porozumieť, aby sa stali tými rozumnými, ktorí budeme vedieť, že aha, toto je takto a toto je takto. A my musíme sa teda rozumieť, akú moc chceme mať. Čo chceme my preukázať, lebo ak my chceme ísť proti diablovi, alebo lepšie povedané nie proti diablovi, proti tým jeho anielom, viete, proti tým démonom, alebo proste tých, čo on pošle za tým alebo za tými, to sa nedá ich premôcť len tak. Viete, oni majú tiež svoju moc. Preto aj učeníci, ak si tam zaregistrovali, tak raz sa za takého človeka modlili a nemohli vyhnať démona. A prišiel Pán Ježiš, povedal, že ľudia malé viery, alebo také niečo povedal tým učeníkom, že prečo ste ho nemohli vyhnať, pýtali sa učeníci. A Pán Ježiš povedal, pre vašu neveru. Vy ste neverili,
Vy ste neverili celým svojim srdcom. Možno ste verili, že ja som taký alebo taký, ale nebolo tam to detské srdce. Nebolo to tam poníženosť, ktorý potom Pán Ježiš aj učil. Viete, tam môžeme vidieť, že Petrovi potom to tak učil Petra, keď ho tak ponížil, keď ho tak zaprel Petr. A ďalším furt učil tej poníženosti, potom to tak aj zjavil a povedal, že vy budete ako deti, nikdy nebudete do Nebeského kráľovstva. A prečo? Však išli za ním. A prečo im toto povedal Pán Ježiš? Viete, aj my veľakrát si myslíme, však ideme za tebou Ježiš, však ideme do zhromaždenia a modlíme sa a čítame niečo. Viete, ale my ak nebudeme deti, ako tie deti, a nebudeme mať ten vzťah taký ako dieťa s otcom, viete, taký veľmi taký zalúbený, takú váž, taký život v tom vzťahu mať. Nebude to na nič. Celý ten čas bude pre nás, aj pre teba, alebo pre mňa veľmi zbytočný. A ja musím podľa pravdu, ja by som nikdy nenasledoval Ježiša Krista, keby som nevedel, že On je so mnou. Lenže nie, že ja. Viete, ja si iba pomyslím, že ako ma veľmi ľúbi a on sa hneď mne, on hneď vyletí po mne, Pán Ježiš. A on, viete, on je taký šťastný, keď si na to spomínam, že ako ma on ľúbi a on hneď vyletí, on je veľmi prudký na takéto veci, Pán Ježiš. Viete, Pán Ježiš, jediný ten, ktorým ste volali, že Pán Ježiš prídi, lebo ja potrebujem teraz lásku. On je už dávno tam. Len ty si voláte inde zmyslu a preto ty potrebuješ, aby Pán Ježiš nejakého ešte viacou, nejakou mocou to ukázal. Ale Pán Ježiš dávno tvojom, on je dávno pri tebe alebo v tebe, on čaká na to, keď si ho ty spomenieš na tú jeho lásku, že ako ťa veľmi miluje. Viete, aj keď som aj v robote, alebo hocite aj teraz, alebo proste aj domatecom, viete, a koľkrat sa modlím, ja nikdy nemám Pán Ježiša, že Pán Ježiš už je prídi, že túto domov ku mne, aby som túto si asi bol ty a niečo. Lebo on tam už je dávno. Nie, že on je tam vyliatý na všetky. A ja nemusím tam dať, pretože on tam je. Ja viem, že tam je on, Pán, a nie, že on tam, že je, ale však ja kamkoľvek idem a kľúčim moja noha, on je tam so mnou. A ja som bola to sviedstvo, keď som išiel vlastne hovoriť o evaniu tej blízkej osobe, viete, zrazu tam nič necítila tej chvíli. Už zrazu nič nepočula, hovorím tej blízkej, a teraz čo vnímaš, počuješ, vidíš? Povedala, nie, niekedy, teda nevníma, teda nepočujem ako naslala nič. A viete, a teraz som sa potom sa aj pýtal, a tie sochy, ako sú na to? Že teraz nič, už ani tie vody, nič nefunguje. Hovorím, ako to je možné, že to teraz si podľa celý čas si ma teraz týmto vlastne ako keby, celý si ma že nejako presvedčiť o tom, že to je také, že to je pravda a teraz to už nefunguje, to potom čo je za Boha? Nejaký to je slabý Boh, že komu ty veríš, alebo že koho ty počuješ. A ja hovorím, že ja mám takéhoto Boha, ktorý teraz zvestujem. On ti vidíš, keď som jej zvestoval, to sa pýtal, čo cítiš, pokoj alebo nepokoj? A ona, že veľký pokoj cíti. Hovorím, no tak za týmto choď. Však nebúdra, že ide za nepokojom, choď za pokojom. Však to robí múdry človek. Múdry človek nejde za nepokojom, za strachom, a za hriechom a za smrťou a za neviem ešte za čím. Múdry človek ide za tým, ktorý mu dáva život. A ktorý mu dáva pokoj, ale popri tom všetkom mu dáva v tomto živote a tomto pokoji aj veľkú hojnosť. Pán Ježiš, viete, Pán Ježiš dáva hojnosť do všade. Pán Ježiš. A preto aj my sme tí, ktorí, viete, keď my nasledujeme Pána Ježiša Krista a my sme to uvedomili, že musíme byť nie hociakí učeníci. Ak budeme hociakí učeníci, dopadneme tak ako ten Peter, alebo ako tí apoštolia, že nakoniec ušli od Pána Ježiša Krista. Pritom chodili s ním, ale to nestačilo. My sa musíme, vlastne tam, ako nám tam Pán Ježiš ukazuje cez svojich učeníkov, a tí učeníci toto urobili. A popri tom boli s Ježišom, ale takto vlastne oni padli, zrešili proste, že buď utiekli, alebo ho zapreli, alebo proste sa Pán Ježiš hovoril, zapriete ma, alebo ujdete odo mňa, alebo je napísané, byť budem pastiera, a o mojej oce sa, že oce sa rozprchnú. A oni, nie, nikdy ťa neopustujem, my budeme s tebou, Peter napríklad, aj život dám za teba. Potom čo sa ukázalo, že to urobili, to čo im Pán Ježiš hovoril. Pán Ježiš to nehovoril len im, on to hovorí aj nám. A my sme teraz tí, ktorí sa máme rozhodnúť. Áno, Pán Ježiš, ty máš pravdu. Chráň nás, ale proste sa modlím za to. Potom, ako sa modlím, no s tým, že prijímam tie pere litrávce z toho Božieho slova, lebo bez toho ťa nebeský Otec, on ťa neprijme bez toho. On ťa prijme len tedy, keď ty prijmeš toho Syna, keď sa ty poníš, keď prijmeš to slovo, že Pán Ježiš ti odpúšťa všetky tvoje hriechy, že on ťa miluje, keď to prijmeš, vtedy ty nadobúdaš ten kontakt s Kristom, s tým Synom a on je tá cesta k Bohu a vtedy sa priznáva ku tebe Boh. Lebo vtedy tej chvíli má Boh ku tebe ako prísť. Boh ku tebe nemá prísť ako tedy, keď ty si ten taký silný, že áno, ty sa modlíš a bez Krista. Boh tedy sa k tebe neprizná. Možno on veľmi túži po tebe Boh. On veľmi chce ti dať život, lásku a to všetko, čo má to bohatstvo, svoje slávy. Ale nemá to dať ako, pretože tam máš jeden taký múr, takú hrádzu a mu tá hráda ten múr bráni. A ty musíš urobiť jednu vec, ty nemusíš to rozbiť,
ty sa musíš podať, povedať, áno, rozbi to ty. Ale čo musíš urobiť ty? Prijať to slovo. Lebo keď prijmeš to slovo, to znamená, že ty potom tú rádu vlastne rozbíjaš s tým slovom Kristovi. Pán tak, Pán Ježiš hovorí, Duch Pán je nado mnou. A preto ma pomazal, že som zvestoval chudobným evanjelium. A tak ďalej, to je napísané, Matúšovi. Či nie, presne vlastne kde. Lukáš, ďakujem. Tam je Lukáš 4. kapitola 17. alebo 18. verš. A vlastne toto Pán Ježiš hovorí. A ako myslel, no s tým, že to on tráti všetky tie nepravosti, to, čo vlastne tam on hovoril, že to toho Duch pomazal a čo vlastne potom vlastne trhá tie puta, všetko tie hráze, s týmto, že on toho Duch pomazal a vlastne, že to hovoril. A preto vlastne my mali byť tom duchu jeho lásky. Viete, ten duch nie je, že on je len svätý, že to je len nejaký duch, ktorý chce, nie že mňa vynaučiť niečo, a toho druhého. Duch svätý, alebo Ježiš, on chce ponejakú vynaučiť teba. Aby si bol ty ten dokonalý v láske, ten svätý, a ty, aby si bol ten, ktorý si Boží, milovaný, a potom, keď si, tak potom áno, choď, nie že ty pôjdeš, to sami ľudia pôjdu za tebou a budú ťa mať, poď, prosím ťa, musíš prísť, poď, potrebujem toho Boha, čo máš aj tu, potrebujem. Napríklad, ako som vám povedal, ja to svedectvo, ešte raz vám to pripomeniem, tá blízka osoba, ja som nebol tam, že sa ponúka, že ty potrebuješ teraz ísť, alebo ty si nejaká zlá, alebo niečo. To ona sama prišla za mnou, a nie len ona, všetké deti prišli za mnou a volali ma, že potrebujú toto a toto. A viete, sám Boh nie, že oni chceli, to Boh im ukázal niečo na mne, a oni potom prišli, lebo vlastne Boh im to dal, a potom vlastne tam nebeský otec vlastne povolal. A takisto aj my. Viete, my sme tí, ktorí nie, že my musíme hľadať, že a teraz musím stankázať, a teraz musím stankázať, a toto hovoriť, a toto hovoriť. Toto nie je naša vec, toto je vec Ducha Svätého. Duch Svätý musí ukazovať človekovi a Duch Svätý priťahuje ľudí. A už keď pritiahne a dáte ho vlastne do tvojej prítomnosti, tedy si ten, ktorý máš poukazovať, nie že teraz mesta a maj takýto život, že ak si bola svätá, alebo do cirkvi a toto, ja mám poukazovať, alebo mám evangelizovať tak, že pozri sa, však mňa Boh zmenil. Ja som bol takýto. A toto som robil, Boh premenil môj život. Boh zmenil moje srdce. Ja som bol fajčia, bol som ten vlastný hazard, zlostník, nerva, dokonca aj vrah, alebo proste takto vlastne môžem povedať svedstvo vlastne o sebe, fajčia a všetko také podobné, nerva, to všetko takéto zlé veci vlastne som robil, v temnoty som bol, vnímal som nejaký tých duchov, mŕtvých a toto všetko. A teda môj Boh premenil, ja už necítim tých démonov tú smrť, ja teraz keď sa nadýchnem, ja cítim všade Ježiša Krista. A potom ľudia mi hovorí, že som hlúpy, lebo ja si tak nadýchujem stále, alebo aj roboti, keď som, a oni sa viete, ťažko dýchajú, lebo tam je to drevo, my tam ľudia s drevom, a ja keď tak dýcham, a oni si tak, keď idú okolo mňa, tak chýbajú hlavou, viete, že aj mi to hovorí vlastne, že som vlastne hlúpy a takto. A ja všade vlastne sa pozriem, tak nie, že tam vidím Krista, ale proste ja všade vnímam okolo seba. Ja viem, že, prečo, ty si so mnou však, poď, ty si so mnou, z toho sa radujem. Že Pán Ježiš vlastne žije so mnou. Lebo tam, kde je Pán Ježiš, tam je len dobre. Tam je víťaz, tam je sláva veľká. A všade vlastne, že kde je Ježiš, ale proste keď ho takto ja mám, a keď kamkoľvek vlastne ja prichádzam, tak tam vlastne ide vlastne aj toto so mnou zároveň. Tento môj Pán Ježiš. Ale aký Ježiš? Pretože sú mnohí Ježišovia. Neviem, čo to viete. Viete, mnohí majú Ježiša, že on je takýto. Preto aj Pán Ježiš hovorí, nie každý to hovorí, Pane, poď do Božského kráľovstva, ale prečo? Však aha, však aj tento hovorí Pán Ježiš, aj tento hovorí Pán Ježiš, aj tam káže o Pánu Ježišovi, aj tam káže o Pánu Ježišovi, ale dáme Pán Ježiš tam hovorí to podobenstvo, že len ten, ktorý bude víťaz, ten, ktorý bude žiť podľa tej mojej lásky. Môžeme teraz prečítať ten žalm, čo sa chcel teraz dostať alebo dopracovať. Budem to čítať celé, ten 91. žalm, od toho prvého verša až po ten 16. Ten, kto býva v skrýši najvyššieho, bude nocovať to voľne všemohúceho. Poviem Hospodinovi, moje útočište a môj hrad, môj Boh, na ktorého sa nadejem. Lebo on ťa vytrhne z osídla lovca, zo zhubnej nákazy morové. Prikrie ťa svojimi brchy, to znamená tak prúdko, vlastne on hneď príde, Pán. A utečieš sa pod jeho krídlo. Jeho pravda je štítom a povedlo. Nebude sa báť nočného strachu, ani strely, ktorá letí vo dne. Nebude sa báť moru, ktorý sa vlečie v mrákote, ani nákazy, ktorá pustoší o poludne. Padne ich po tvojom boku 1000 a 10 000 po tvojej pravici, ale k tebe sa to nepriblíži.
Len svojimi očima sa podívaš na to a uvidíš odplatu bezbožných. Pretože hovoríš, ty si Hospodine moje útočište a že si, si najvyššieho učinil svojim príbytkom. Neprihodí sa ti nič zlého, ani sa nejaký údel neprúbiži tvojmu stánu, lebo prikáľa svojim anielom o tebe, aby ťa ostrieľa na všetkých tvojich cestách. Na rukách ťa poniesú, aby si neudiel svoje nohy o kameň. Vstúpiš na leva a na jedovatého hada pošľapeš víča a draka. Pretože sa láskovi ku mne. Vyslobodím ho, vyvýšim ho, lebo zná moje meno, hovorí Boh. Bude volať na mňa a ohlásim sa mu. Ja budem s ním v jeho súžení, vytrhnem ho a oslávim ho. Nasytím ho dôsťou dní a dám mu vidieť svoje spasenie. Tak to sa to, amen. Ešte ja vám chcem vyzvihnúť také tie posledné verše, alebo predposledné, ten 14. hlavne. Pretože sa lásko vynie ku mne, vyslobodím ho, vyvýšim ho, lebo zná moje meno. Viete, kto zná Pána Ježiša Krista? Ten, ktorý sa lásko vynie k nemu. Ten, ktorý, viete, ten, ktorý ide k nemu. Proste pri každej situácii, ktorej on je, on sa vynie ku Pánu Ježišovi Kristovi. On nie je, keď sa vynie ku problémom, keď má problém, on sa vynie pri každej príležitosti ku Kristovi. A vždycky len ku nemu uteká. A vtedy vlastne Pán Ježiš hovorí, vyslobodím ho. Z čoho mám vyslobodiť? No z toho, keď vlastne trpím, koľko som v tých všetkých situáciách, tých rôznych problémov alebo niečo, a keď toto ja robím, keď som takto vycvičený, keď som vám povedal načiť toto podobenstvo ohľadom toho futbalu, viete, že keď sa zapieram a toto všetko. A on keď toto vidí, a ja sa v tom lásku, viete, sa viniem nie tým problémom, nevidím, tak keď som slepý a hluchý, ale ja sa viniem k nemu. A on keď toto vidí, viete, čo on urobí? Vyslobodí ma a vyvýši ma. Ale viete prečo? Lebo ja znám jeho meno. Preto čo hovorím o sebe? Lebo známe jeho meno. Lebo on je láska. Viete, a ty keď sa upriamíš na jeho, že aha, však, áno, možno teraz prečo, ale teraz sa musím stať slepým a hluchým, až neviem akým, ale teraz sa musím sústriť. Je to ťažké, ale však o toto je. Preto prišla tá hodina, aby som takto zaregistroval to, aby sa mohol ja vynúť k môjmu Pánu Ježišu Kristovi. A keď sa takto ty zaprieš, vieš, keď sa staneš v tej chvíli slepý a hluchý, možno aj nahý, tak vtedy vlastne, keď sa začneš vynúť Pánu Ježišu Kristovi, tej jeho láske si uvedeš, ako ťa on veľmi miluje, ako ťa miluje, že on ti dáva život, on ti dáva víťaz, on ti dáva slávu, on ti dáva večnosť. On tej chvíli začína za teba bojovať, keď ty začínaš myslieť na neho, on tej chvíli začína za teba byť a on bije všetko, čo je okolo teba, zlé, teplota, všetko, čo ten sen, na ktorý nevidím, ale možno ho vníma. On tej chvíli, on volá, čo robí, on nestojí, či nesedí a smeje sa a ten ako trpí a teraz sa by mu to podľa z toho baví. On sa z toho nebaví. Ani nebeský otec, keď sa to na svojho syna, na pánačky sa nebavil. Viete, on pán nebeský otec bol stále pri Ježišovi Kristovi. Lepšie povedať, on bol však v ňom Kristovi, alebo však v okolo Krista. Lenže netrpel tam len Pán Ježiš, ale dokonca ešte aj Boh tam trpel s ním. A ako to je možné, však Boha nikto nikdy nevidel. Áno, ale zabudujem to druhé slovo, ktoré hovorí, ale jednorodený s tým, ktorý je vodne otcovom, on nám prišiel vysvetliť. O čom? No on neprišiel vysvetliť niečo o sebe. On prišiel vysvetliť niečo o otcovi, lebo nikto na svete nepoznal otca. Lebo všetci hovorí, my poznáme Boha, a však aj my sme tu zákonníci, farizovi, a však my máme tu na tie listy, a my to skúmame, my to ani niečo robíme. Ale všetko to robili tak, Pán Ježiš hovorí, ako objavne robí. Všetko robili ako pokrytecky. Nerobili to tým, že sa láskou vynieme k tebe, Pán Ježišu. A lásko tom, že my sa vynieme k tebe, Pán Ježišu, vlastne vtedy ešte nemali, vtedy tam Pán Ježiš nebol, keď oni už mali tie listy, keď sa riadi bola v takom zákonníctve a tak ďalej, ale mali dôverať tomu slovu. Mali vlastne dôverať tomu Božiemu slovu, ktorý Boh hovoril, tam mali mu dôverovať. Mali ho vlastne mať láske to Božie slovo. Lenže oni to slovo, oni ho mali, nie že ho nemali, oni ho aj poznali. Však aj Pánovi Ježišovi Kristovi hovorili, že toto je napísané a takéto veci, to oni ho chceli vlastne tak oklamať, keď ho chceli tak zváviť. Ale viete, oni to slovo možno mali, podľa litery, ale nemali v tom žiadnu lásku, nemali v tom to také poznanie Boha. Viete, oni to všetko robili takto, podľa zákona. Takto to je a oni to takto robili. Ale nemali také spojenie s tým slovom. Oni to slovo mali preto na svoju slávu a na také, niečo také svoje, ľudské, že oni, im to bolo dobre to slovo. Myslím to tak podľa toho tela, viete, aby sa mali dobre, aby ľudia volali na trhu, že oni sú učitelia, že oni sú múdri a neviem ešte čo, ale tí druhí ľudí nemali za nič, napríklad Samaritánov a tak ďalej, tak ďalej. Tam to vlastne čítame takto. Ale vlastne čo vám chcem povedať, toto Pán Ježiš neprišiel dať tebe a mne. Pán Ježiš ti dáva lásku otcovu. On ti dáva tú lásku, ako jedno miloval otec, on ti nedal nič iné, Pán Ježiš. Len to, ako jeho presne miloval otec,
Tak presne takú istú lásku chce aj tebe dať. Aby si aj ty bol v tej láske, bo ty v tej láske, vtedy si v moci, a keď si v moci, tak si pravde, keď si pravde, tak si vo večnosti. Pretože Pán Ježiš, on je otec večnosti. Viete, ten, kto verí v neho, on nezomrie na veky. Aj keby zomrel, žiť bude Pán Ježiš. A viete, a vlastne my musíme to slovo vlastne tak brať, že to slovo má takúto moc. Viete, to slovo má moc lásky, že ty, keď si v tom slove, ty naberáš silu na tej láske. Ty začínaš byť silnejší na tej láske. Ty začínaš spoznávať tú lásku Božiu. Lebo keď ty nesi v tom slove, tak nespoznávaš lásku Božiu. Viete, ty, možno ty poznáš niečo z toho slova, ale ty, keď to stále, tak, keď to tam nepribúda, tak tá láska začína slabnúť. A slabnúť, a slabnúť, a ako sa tam potom žiadna láska, a potom sa ti človek čuduje, že aha, teraz bola taká situácia a tam som zrešil. A tam som padol a toto som nezvládol. A ako to je možné, však ja som s Bohom, však ja sa modlím a chodím do cirkvi. No len preto, lebo ty si na to slovo si tam, to tam nepribúdal. Ty si na to zabudol, ty si urobil to, čo urobil ten muž alebo ten človek, že si išiel a zakopal si tú hlinu vlastne do zemi. Ty si akoby na to zabudol a proste si to zanedbal, to slovo. Ty si povedal, že ja to schovám, ja to mám a toto to mám, ale si to zakopal, to nie je dobre. Pochvál nedostal ten, ktorý zakopal tú hlinu, pochvál dostal potom ten, ktorý dostal tých 5 a sa vedel, že 2 alebo 3. Tí boli pochválení a tí dostali potom ešte až toľko. A preto vlastne aj my máme to tam zhromažďovať. Lebo keď to tam človek zhromažďuje to slovo, to je ešte nič oproti tomu, ako to Bohky tam príde pred jeho tvár, ako to ešte rozmnoží. Lebo toto, ako hovorí Pavel, toto je čiastočne. To vidíme iba zrkadlo. A tedy uvidíme tvárov tvár. Tak dokonale to proste všetko také bude. Ale keď ty máš tú jednu hrivnu a myslíš, že to stačí a zakopeš ju neviem kde, tak to ti Boh potom nedá ešte raz to. To znamená, nedá ti potom to, že ty budeš pred jeho tvárov a budeš tam pochválený. Ale povie ti Pán Ježiš, odíď odo mňa, páchateľ neprávosti. Lebo si robil to, čo ja nenávidím, robil si to, čo ja nemám rád. Čo si robil, čo nenávidím, čo si robil, čo nemám rád. Neostrihal si moje prikázania. To moje vzácne slovo si neostrihal. Nepríjmal si. A preto si ho neostrihal, nepríjmal, tak odíď odo mňa, ty si ma nechcel. Ja som ťa miloval. A ako som ťa miloval? Ja som ti poslal svoje slovo, aby si o tom vedel. Aby si vedel, čo chcem, aký mám s tebou plán. Aby si vedel, čo ti ponúkam. Ja som ti to dal, pozri sa na moje slovo. A keď som ti odmietol, ako? Keď som ti zakopal toto moje slovo, keď som ti nerozmnožoval, nedal sa to pozor, nezápasil si na to, nepracoval si na to. Lebo viete, to podobne, čo tam je napísané o tých troch ľuďoch, tam oni pracovali. Viete, a jeden získal potom ďalších 5, potom ďalšie tie 2 alebo 3, a ten tretí, on zakopal, on nezískal žiadne nikdy. A preto ich musíme získať. Každý deň musíme získavať viac a viac. Ja nemôžem povedať, čo to mám včera, čo to mám aj dnes. To je potom čo za učeníka. Ja mám byť taký učeník, ktorý možno som mal niečo včera, dneska musíme dať dnes viacej, ako som mal včera. Včera tam bolo nejaké slovo, ja si už nepamätám, ale dneska tam musí byť viacej slova, ako tam bolo včera. A asi zajtra nemôžem povedať, že ja tam som mal včera niečo, asi zajtra musím povedať, alebo mať viacej, ako som mal, ako mám vlastne dneska. A tomto vlastne mám ja ísť až dokedy, až do konca, v takomto zmyšľaní. Preto tam potom aj Peter hovorí v tej druhej kapitole, žiadosti nebudete mlieka, bez hlosti Božieho slova, aby si mraz na spasenie. Lebo od toho vlastne zablúdili niektorí, potom tam hovorí ďalej, lebo od toho niektorí zablúdili o tohto. Čo tam on hovorí? Žiadosti, buďte za tým hladný, buďte túžiaci za týmto. Čomu máme byť hladný? No potom jeho slove máme byť hladný, toho Božieho slova. Hladný, proste máme byť túžiaci potom. My bez toho nemôžeme vidieť, bez toho slova. A niektorí vlastne si dovolujú ešte bez toho slova vlastne ísť, vlastne ráno stať, ísť žiť bez toho slova, alebo rozmýšľať bez toho slova. Dovolia si ísť tam kázať a tam kázať bez toho slova. A všetko robia tak, ako tí farizeovia a zákonníci, všetko to robia s tým svojím takou svojou slávou. Že nie, že Kristus bude oslavený, ale že ja budem oslavený. Ja nie preto hovorím, aby nie, že Pán Ježiš bude oslavený cez to moje poníženie, cez to, že ja poviem svedectvo. Nie, že buď taký, že choď do cirkvi, ale pozri sa na ten môj život. Pozri sa, ako ma Boh zmenil, že ja som bol rešil som. Bol som zlý na moju ženu. Bol som zlý na moje prvé dieťa. Bol som zlý moje starke. Neznášal som to, keď vlastne mala starka nejaké problémy alebo nejaké ťažkosti. Ale som ešte proti nej išiel. Ale potom ma Pán Ježiš mi ukázal. A potom som sa musel zabírať, musel som trpieť, keď ma to veľmi bolelo. Veľmi som chcel požiť tú svoju reč a ja. Lenže Pán Ježiš ukázal, už to nemôžeš urobiť, nie že nemôžeš. Miluješ ma? Tak to neurobiš, keď ma miluješ. Ukáž, čo ti je prednejšie. Buď tvoje slovo, alebo moje slovo.
A ja som musel ukrávať tej chvíli, čo je prednejšie, či moje slovo, alebo jeho slovo. A vidíte, ja vám to preto hovorím, pretože tom slove Kristovom je väčšia moc, ako tom slove, ktoré máme my u seba uložené. A preto my musíme vyprázdniť to svoje srdce. Ak tam máme niečo o Kristovi, ak tam čo poznáme nejakého Krista Ježiša, ak tam máme nejaké slovo od Neho, tak nie na to zabudnite, ale na to musíte ešte viacej dať slova Božieho. Lebo to je ten váš domov, kde budete bývať. My nebudeme bývať, či si myslíme, že budeme bývať v nejakom luxusnom apartmáne alebo niekde. Budeme bývať presne tam, čo si ja urobím. Ten príbytok. Pán Ježiš nám šiel prihotoviť. Čo Pán Ježiš prihotovuje? Viete, čo Pán Ježiš prihotovuje? Teba mňa prihotovuje. On ťa pripravuje na svadbu, ten Duch Svätý. Viete, ty keď prídeš na tú svadbu, tak ty vlastne prídeš tam nie už s telom, ty tam, aj ty vlastne prípadneš tam už aj vytrhnutý, ale vlastne ty tam prídeš vlastne s tým iným príbytkom, tam prídeš s tým nebeským príbytkom, tak je napísané, že tam ješ nové telo, lebo potom to zemské, ono musí obliecť to nebeské telo a potom musí prísť vlastne pred trón Božie, lebo toto zemské, viete, to by neobstalo pred Božou tvárou, lebo Boh, viete, on je duch, on je svätý, spravodlivý. A preto iba nebeské veci vlastne obstoja pred nebeským Otcom. A ani to neobstoja všetky veci. Tam stojí len Kristus a tam stojí len to, čo Boh určil, že toto dal vlastne také schopnosti tým veciam, že toto vlastne tak usporiada. A preto aj my musíme vlastne na toto smrteľné obliecť nesmrteľné. Aby vlastne mohli pre tú tvár Božiu. Niečo ma rozumieť, čo hovorím. Viete, toto naše telo, ono som vám spomínal minulé, že tam ono to má tie hriechy, tie všetky tie veci sú tam, ktoré tam bránia Bohu a vlastne by sme mohli prechádzať tie steny napríklad. Alebo vlastne robiť tie veci, ktoré robí duch, to nám bráni, lebo toto telo je hriešne. Ale keď my oblečíme si to nebeské telo, to znamená, že to je tiež nejaké telo, takže nie hriechové telo, ale to je telo nebeské, čiže to telo má väčšiu slávu, to nebeské telo, ako toto naše telo. Viete, my musíme mať záľu v tom, alebo túžiť po tom nebeskom, aby sa mohli potom dostať pre tú jeho tvár. Lebo sa tam nedostajeme s týmto našim telom, ale s tým nebeským telom. To si oblečieme, vlastne keď budeme prichádzať pre tú Božiu tvár. Ale vlastne to vám hovorím preto, pretože ak my, viete, ak my sa nenaučíme vlastne v tých istých situáciách, ktoré sú nám predložené od nebeského Otca, ktoré sú na seba tak dané, aby sa ukázalo to naše srdce, tá naša láska a vernosť, a keď my ich zlyhávame, tak potom viete, tam sa rozhodne to, aká si ty pána. Múdra alebo tá nerozumná, ktorá odišla, lebo nemala olej. Ak šla potom kúpiť. A tam sa to ukazuje. Buď si tá pána, ktorá už máš olej, lebo si ho zobrala. To znamená, že už máš tú silu, máš tam tú duš, máš tam tú lásku, máš tam tú moc, to slovo tam máš. Ale tie pány, ktoré boli bláznivé, tak oni mali niečo, ale hovorili, naše lampy hasnú, dajte nám to svojich, tým múdrym hovorili. A potom vlastne museli odísť a kúpiť si, vlastne, lebo oni nemali toľko. A preto ani my neurobíme takú chybu, že my povieme máme, ale viete, budeme mať málo. Potom darujeme pýtať, daj nám ty, ktorý máš, viacej, daj aj nám. On ti nebude môcť, pretože potom bude jemu chýbať. Pretože ty musíš mať sám, ty toľko oleja, aby si mohol vlastne odísť k tomu ženichovi. Viete, potom daj mu, že budeme hovoriť, pane, otvor nám. Pán Ježiš nám, viete, on nám povie, nezná vás. Nepozná vás, pretože keby ste ma milovali, aby ste slovo odišli, vy ste mali ten olej, vy ste mali tamto slovo, vy ste tam čakali na mňa, vy ste boli prípravne hotové, moji, keby ste boli. Takže vy ste odišli, vy ste nemali tam to, čo ste mali mať. A preto aj my, viete, musíme si dávať na to veľký pozor. Lebo sa môžeme pozrieť čať okolo nás, okolo nie neveriaci, ale okolo kresťanov. Že koľko hovoria, Ježiš je takýto, on mocou Božou a on vyháňa démonov a teraz sa to všetko, neviem ešte čo spravil, že démonov treba vyháňať a ešte neviem čo. Prvomáte, čo má robiť cirkev, láskou sa vynúť k nemu. Toto, na tomto má stať cirkev a nie, že ideme vyháňať démonov a ideme hriešníkov do zhromaždenia a neviem ešte čo. To všetko robí Duch Svätý, cez čo? Keď si ty svätý, keď si ty ten poslušný tomu slovu, to všetko robí Duch Svätý. Ak máš byť ty použitý na to, tak Duch Svätý pritiahne ku tebe človeka nejakého a vlastne potom ho pritiahne do zhromaždenia. Ale to si musíme uvedomiť ja a ty nie si ten, ktorý ty si ideš niekde a pôjde do toho cirkvi, lebo len tedy budeš normálny alebo nemaký. Viete to, ak nepritiahne ho Duch Svätý, tam môže do cirkvi chodí a neviem koľko rokov a s ním sa nič nebude diať. Lebo koľký ľudia chodí na tú cirkvi a aj tak robia to, čo nemá. Aspoň ja mám takú skúsenosť, alebo poznám ľudí, ktorí dokonca je farár a stále fajčí cigarety. A ešte dokonca pred kostolom. Viete, ja to vidím, pri tom kážu o Kristovi, viete, farári kážu aj o Kristovi.
aj jedným okom a opálne Márie, ale druhým očom. Ale popri tom fajčí, je fajčian a nevie o tom, že on je chrán Boží, že v ňom býva Kristus a že ho tam duší, že ho tam zneustie a o tom nevie. A mnohí iní sú ešte takí. A my si máme uvedomiť to, že my nemáme byť ani takí, ale byť tí, ktorí sa lásko vinieme k nej. Tedy sme učeníci, keby mať lásku medzi sebou. Lebo my keď toto sa nenaučíme, to nebudeme mať. A budeme mať hlavne svoje hlave, že toto treba robiť. Hriešníkov volá do zmaženia a toto všetko, tak viete čo, nebude to také dobre, príjemné pre nás, pretože možno my to budeme robiť, Boh bude rád, že to robíme, že hriešníci prídu, možno aj oni budú, možno že Boh sa ich dotkne nejakým spôsobom, cez nejakého človeka alebo cez nejaké slovo, ale pre nás to nebude také užitočné, pretože my prídeme do nejakého služenia a my budeme padať. A potom, že človek bude zhromaždený a potom ten príde ten, ktorý padol, tak potom čo si môže pomyslieť o tom? Váša, ja som tohto človeka zavolal, on je teraz tu a ja som zrešil, alebo som padol. Ako to je možné? Že aha, on teraz je tu a ja som vlastne padol a som nejaký, aký by som nemal byť. Čiže ja mám nejakom príkladom, mám vzorom. A preto viete, my sme cirkev nevesta a to dajmo, že ten je taký, druhý taký, ale máme byť vzorom a príkladom. Všetkým tým neveriacím nič máme volať, že poďte, lebo ináč budete zabití alebo neviem čo. Viete, môžeme byť veľmi prekvapení, pretože práve oni môžu byť zachránení a cirkev môže byť tá, ktorá bude odmietnutá, pretože ona si bude na pyšné nové stať. Pretože vie, vlastne nemá to takú pokoru v srdci. My si musíme uvedomiť, že máme toto robiť. Lásku sa ku nemu vinúť. A keď sme toto robíme, tak potom to robí Duch Svätý tú druhú časť. To som vám spomínal minulé, ak si pamätáte, že my robíme ako tie malé, tie nedôchodčatia. Viete, že my robíme ten malinký krôčik, ako dieťa, ktorý robí prvý krok. A potom ten duch, ten všemohúci duch, ktorého poslal otec, pán Ježiš, tak potom on robí tie ďalšie kroky. On priťahuje tých hriešnikov, on robí všetky tie divy zázraky. On robí všetko to, čo my chceme, hriešnikov sa starať alebo priťahovať. To všetko robí ten duch. To my s tým máme nič spoločné. Viete, my čo len máme robiť, len lásku sa k nemu minúť. A my len čo máme robiť, byť mu verný. A kedy? Nikdy nám je dobré. Tedy sa modlite, oče, daj mi som mohol si dokázať tú lásku, aby som bol niečo, aby som ti bol byť verný, aby som od teba nikdy neodišiel. Lebo len tedy od teba neodídem nikdy, keď budem v takom nasadení, keď budem po takým ponížením stále, keď budem v takom takých, stále takých, nie ľahký, že som na tom najlepšie, že mám teraz taký kľud, ale keď budem po takým nátlakom tak častejšie. A vtedy ti budem taký verný, taký opatrný, budem stávať taký pozor, pretože budem také pokore, lebo to je dobré pre mňa. Pavol apoštol tak hovorí, že dobre mi je, keď prechádzal tie služeniami, že mi je daný anjel satana, až také veľa, čo hovoril Pavol apoštol. Ale Pavol hovorí, dosť je moja milosť, lebo moja milosť sa prejavuje pri tých, ktorí sú slabí, pri tých, ktorí sú tí pokorní, ktorí nehovoria, že ja vládzem, alebo ja vládzem, čo robím. Ty nerobíš nič, ja robím, ja ťa chránim, nedávate, aby ťa ani hlas v tvojej hlavy nebol skrivený. To ja robím všetko, nie ty. Viete, Pavol mal byť zabitý, on nemal dokončiť tú službu, pretože keď ho kameňovali, alebo vlastne ho zabili toho Pavla, sa domnívali ľudia, že ho zabili, viete, tak ho potom zajsť na nejaké miesto, ale potom prišli tí učeníci, prišli dokoľa vlastne okolo Pavla a pozrieť sa, Pavel žil. Ale oni tí druhí, ktorí vlastne mu volali, čo robili niečo zle, tak si mysleli, že on je zabitý, že on je mŕtvý. Ako to je možné, že on nebol mŕtvý, keď oni neboli slepí, videli, že on bol skutočne mŕtvý. Takže viete, Pavel má takú moc, viete, že Pavel on stál. A to nebol, že Pavel je nejaký, to je tá moc Božia bola v ňom, pretože Pavel, on ostrial slovo Pána Ježiša Krista. On ostrial, on hovoril to svedectvo, on hovoril o tom, čo on nevie, čo on nemal. Celý čas hovoril o tom isto, hovoril tam o Štefanovi, že ja som stál, že ich rúcha. Viete, on bol už mal ísť na sebe, pretože on bol vydaný, viete. Ale vydal svedectvo o tomto, že takýto som ja bol, pozrite sa na toto. Ale Boh mi dal milosť. Boh sa mi zjavil, keď som išiel prenasledovať jeho cirkev, tých jeho milovaných. On sa mi zjavil na ceste a hovoril mi tieto slova. Oni to takto dopodobná, takto hovorili im to. A potom oni ich nemohli sa nielen počúvať, ale oni hodní je smrti. A vlastne ho chceli vlastne zabiť. A tak ďalej. Ja vám to hovorím preto, aby ste vlastne vedeli, že čo keď vlastne budete prechádzať, tak aby ste boli tí, ktorí sa láskou vidíte k Pánu Ježišu Kristu. Viete, to nie je, že ľahké, ako vám to teraz ja hovorím, možno takovou ľahkosťou, ale vidím, že keď to človek chce urobiť, on, tak to urobí ten človek, pretože vie, čo je pravda, proste pozná tú pravdu a vie, že keď sa k nemu utiečím, k tej láske, že proste keď sa minie k tej láske,
To na tebe je myslieť, ja ma Pane miluje. Ja som ti to súženie, ale keď sa ten človek deti stane slepým a hluchým, ale na tú lásku sa sústredí, tak viete, všetko tej chvíli od vás odíde. Viete, keď som mal ja tých mojich milovaných kolegov, tej robote, keď som mal, no keď som mal mám, tak vlastne som mal nejaké také útoky cez nich, viete, ale som si iba jedno som si predstavil. Oni mi hovorili všetké slova, ešte aj nevymali na to, pretože som sa ani nepozeral. Oni hovorili všetké veci na mňa, a nadávky, a posmiešky, a takéto veci. Rúhali sa môjmu Bohu, alebo tak nejak, neviem, ako by som to ináč povedal. A ja som, akoby som ich nepočul. Viete, ja som počul jeden. Ja ťa milujem. Ty si môj milovaný s tým, ktorým som mi zadal. A ja dávam tú korunu, ktorú mám ja na hlave, ja ti ju dávam. Lebo ty znášaš, ty si ten, ktorý sa dokazuješ. Ty si ten vyvolený, ty si môj Boží. A toto som započúval. Ja nevedel som na svojich tie slova, ktoré tam boli hovorené, viete, ale toto som vždycky tak vnímal, viete, keď som bol pod takými tlakmi. Ty si tam môj vyvolený Boží, ja dávam moju korunu. Nie, cudzú korunu ti dávam, svoju, ktorú mám ja na hlave. Ja ti ju dávam, zober si. A potom si tak pretoval, aj mám takú korunu. O, Pane, ja som víťaz a ty si so mnou, a potom som to všetko vnímal okolo seba. Takú silu a vedel, že nepríde ani jen do. Viete, tam aj keď ani zobrali tú motorovú pílu, lebo tam aj motorové píle mám, a keby neviem, čo robili, tak ja som si dal takú lásku, že Pane, že ja nemám teraz motorovú pílu, odrežujú, ale ja im mám veľmi rád, lebo ty nie, že ja im mám rád. Ja by som dokázal, viete, ja by som dokázal ukáže, čo ja dokážem. Ale to ty tak veľmi miluješ, že ty nedovolíš mi, aby som ja na nich nejako zle pomyslel. A preto vlastne, viete, nie. Ja to hovorím preto, aby ste videli, že aká je tá jeho láska mocná. Lebo potom, keď príjem do takej ťažkosti, do takých problémov nejaké, lebo jaké, že mám problémy, a netreba tie ľahké, veľmi ťažké. Viete, či to sú choroby, alebo či to sú nejaké rôzne okolnosti, tak ja tam musím kedy takto svoju vieru, alebo čomu ja verím, alebo na akej strane som. Či ja som s Pánom Ježišom Kristom, alebo či som len s ním, keď je dobre, alebo odchádzam od neho. Napríklad minule, neviem, či ste o tom vedeli, alebo som strašne chorý, neviem, či ste o tom vedeli, ale vlastne som kašľal, vo vnútri zase som mal strašnú horúčku a proste bolo mi strašne zle. Bolo mi až tak vlastne zle, že som proste sa, nie že som sa necítil dobre, ja som ani nevnímal vlastne, že vládne, akože som nevládal, vôbec som nevládal. Ale viete, čo som ja robil? Moja žena to len čudlo, pretože som mal iba celý čas, celý deň som mal zavreté len oči, lebo to som už aj v robote mal, viete, a vydržal som celý deň vlastne tej robote, ďaká Pánu Ježišu Kristovi, ale to je celý čas tak, že keď som robil niečo v robote, tak som vždy mal také okamihy, že som zavrel oči a iba som tak robil s rukami, viete, tú takú robotu s tými takými doskami a vlastne, viete, s očami a myslel, som sa tak vynul k nemu, vlastne a tú lásku sa sústredoval, môj Pán Ježiš ma aj tam miluje. Zomrie, on na tú slavu viem skrieť s tebou. A takéto myšlienky som mal, viete, keď som bol v takej chorobe, že proste na tú lásku som bol zameraný tu jeho. Nie na tú svoju, ale ako má on tej chvíli milý. Aké on je v mojej prítomnosti. Akú silu mi on tej chvíli dá. A prešli, viete, hodiny, nehovorím, že dni, hodiny prešli a keď som, viete, keď som stále toto robil dokola, tak prišiel taký čas, stále som, viete, mal chrípku, horúčku a proste som sa stále cítil len zle. Slabý som sa cítil. Moja žena mi hovorí, choď doktorovi, však neboj sa, však aj sa modlila za teba, že choď, kľudne. Hovorím, vieš čo, Majka, že viem, aj doktor je dobrý, aj doktora si Pán Ježiš použije, ale vieš čo, ak sa má byť teraz ten čas, tak ja, Pán Ježiš, on si, tak si ma zoberie a bude ten čas. A aj teba vlastne Pán Ježiš bude vlastne chcieť naučiť. A víte, moja žena tak, moja až červená ostala, a ona sa asi chcela plakať, neviem čo, ale proste bolo je akoby ľúto, viete, že muž je, ale že si myslel, že zomriem alebo také niečo. Ale ja som vedel, že vieš, že ja som aj hovoril potom, že vieš čo, že ak veríš, že Pán Ježiš nedáva svoj ďalej život, tak budem žiť. Ale musíš tomu ty veriť. Ale nemôžeš hovoriť, nemôžeš mať, že je smutná. Ale som je celý čas hovoril s tým, že som mal zavreté oči. Viete, som mal takto zavreté oči, bol som vlastne horúčka, viete, teplo tak som bol a toto som je to celý čas hovoril. Takéto slova, no potešujúce, lebo ju to vlastne neplakala potom vôbec, keď mi to vlastne hovoril. Ale to vám hovorí, že tam sa ukázalo moje srdce. Lebo som mohol povedať, a ten Boh ma nehal teraz v takej chorobe, a teraz mám takú chorobu britskú, americkú, indickú, alebo neviem ešte akú. A ja som nemal takéto zmyšľanie. Viete, ja som mal zmyšľanie také, nemám čo mám, ale ja sa lásku vyniem ku nemu. Tak dobre, však možno nech mám aj takú chorobu, aj takú, ale ja som ten, ktorý som lásku vyniem k tebe, Pane Ježišu. A ty vidíš moje srdce, že keď som v ťažkostiach, ale ja viem, že teraz, keď to ja vydržím a budem ti verný až do konca, tak si za čokoľvek sa budem modliť, ty mi to dáš. A v tej chvíli som začal vidieť sa koho modliť. Nie za moju ženu, ale za mojich bratov, za moje sestry, ktorých som tedy vnímal, že vo čo prežívajú.
a začal som sa modliť za môj bratom, Pane Ježišu, ty vidíš, že teraz prečo mám veľké také ťažké chvíle. Ale to som chcel, aby som mal zavreté tie oči a chcel, že som mal tú jeho lásku. Ale im teraz aj tú milosť, aby aj keď prežívajú nejaké veci, niečo také ťažké, aby oni teraz vidíš, že teraz tak Pane Ježišu tak znášam. A to nie len za seba, to nie len za môj domácnosť, ale teraz ešte aj za nich. Ja to tak beriem, že aj za nich to nie znášam. To chorobu, alebo to ťažké, čo vlastne som prežíval. A som mal vidieť taký pokoj, som mal som všetko. A potom prišiel čas, keď ma Boh uzdravil. A povedal moje žene, vidíš moja ženka, budeš moja milovaná, že vidíš, Pán ma nezobral ešte ma tu nie, alebo chce, aby som aj tebe hovoril ešte niečo. Aj toho mojho syna, aby som pozbudoval tomu jeho slovu. A že aby som išiel ešte niekde hovoriť o tej jeho sláve, tak tam je to ešte nie. Ale hovorím, a ešte hovorím, že tak som mi to tak spodobňoval, aby som už potom, viete, som už potom nesol, aby som jej hovoril také, ale som jej hovoril tak spodobňoval, také názor, nie som jej to potom obahovoril, ale Pán Ježiš, keď príde, vieš, on ma miluje, on bude chcel, aby som bol ešte viacej s ním, a on si každý deň chcel, aby som bol s ním viacej a viacej. Ja vám preto hovorím toto, pretože, viete, keď príde do našho života, ale nie že choroba, viete, lebo choroba pre človeka telesného, je len ťažká, ktorú človek telesný nezvládne. Viete, povie si telesný človek, však a ten Boh toto na mňa dopustil, a však to, ako je napísané, však on nedopúšťa, že na kresťana alebo na učeníka. Viete, ale my zabúdame na to, že Boh je učiteľ, Pán Ježiš, on je učiteľ. Viete, Pán Ježiš, napísané takto, má to v Evanjeliu. Čo Pán Ježiš robí, alebo čo sú jeho vlastnosti, alebo aký je Pán Ježiš. To je 5. kapitola. A videl ten zástup, vyšiel na vrch a keď sa posadil, pristúpili k nemu jeho učeníci a otváracie ústa, učil ich nasledovať. Viete, Pán Ježiš, on učí. A on sa na to používa v rôzne okolnosti. To je jedno čo. On sa na to používa možno robotu, možno tých kolegov, možno moju ženu, deti. Dokonca stoličku si na to môže použiť, pretože ešte aj stolička dokáže ťa rozčuliť. Vieš, keď sa kývoce, alebo je taká, tak sa to môže niekedy, čo človeka to môže aj rozčuliť, ešte aj tá stolička. On sa to použije akúkoľvek vec, aj dokonca ešte aj počasie. Keď som vám to minulé hovoril, to svetlo, keď na mňa pražilo. Viete, ale ja som vedel jedno. O tom to je. Ja som preto na tomto slnku. Oče, ty chceš mi vidieť to moje srdce? Či to slnko na mňa horí, alebo horí moje srdce láskou tebe? Ty len toto chceš vidieť. A keď on videl, že ja som teda taký, že až voda sa mňa stekala, ale že aj napriek tomu sa ja smejem, pretože som, že nie sa smejem, že mi je tak do smiechu, že mi to bolo jedno, ale preto, lebo ja som vedel, že som prišiel na sval do takej situácie, aby som ukázal jemu tú svoju lásku, tú svoju vernosť. A preto začal som hovoriť, Pán, že ty tak veľmi milujem. A povie sa, čo som si ja vrýval do svojho srdca. A bola oslavený. A potom tam ďalej, čo tam hovorí Pavol apoštol. A keby som hovoril aj ľudským jazykom, aj anielským, ale som o tom takto hovoriť. Tej chvíli, keď som bol v tom slnku. A hovorím, Pán, že vidíš, že tú lásku ma, ak sa ku nej viniem. A potom toto som mu začal hovoriť, ten žalm, čo mi tam napísané. A že sa láskou ku nemu viniem. A ty ma potom vyslobodíš. A vyvíš, lebo znám tvoje meno, Pán Ježišu. A potom, viete, Pán Ježiš, ja ma tak príde vlastne tak občerstviť a vlastne neurobím nič to, čo on nemá rád. Urobím len to, čo sa jemu ľúbi. A potom on je ten, ktorý vyvíši a on je ten vlastne vyslobodí najprv vlastne a vyvíši. Ale bez toho, aby sa ku nemu vinil láskou, on ťa nevyvíši, nevyslobodí ani ťa nevyvíši. Lebo keď sa ku nemu ty nebudeš vinúť láskou, tak ty potom ty neprichádzaš k nemu. Prichádzaš k nemu len tedy a tedy máš s ním vzťah, keď sa ku nemu vinieš. Keď ku nemu ideš a tedy, keď ku nemu prídeš, tak tedy on ťa vyslobodí z toho, čo si, tých problémov, alebo neviem, chorobe, alebo neviem čo, ale vyvíš. To znamená, že budeš ešte silnejší, budeš ešte vo väčšom svetle, v sile budeš ešte viacej takej pravde budeš. Takom život, viacej taký, ten život, ktorý je Kristov, ešte silnejší bude v tebe ako dovtedy, keď ty budeš vlastne verný Pánu Ježišu Kristov. Tak ja som vlastne chcel dneska vlastne vám to povedať, že to je to prvé, čo máme na srdci. Viete, nie je žiadne, že priťahovania alebo niečo, ja niečo to možno zle hovorím, nie vám to Pán Ježiš ukáže, zjaví vám ináč, ak to zle hovorím, ale mne to tak, mňa takto Boh vyučuje. Takto mne to ukazuje. Nie je prvoraj preto, že teraz poviem celým rodine, poďte do zhromaždenia, alebo tu budete zachránené spasení. Najprv musíte byť tí, ktorí budete pokorní, ponížení, najprv vás musí duch pritiahnuť. Duch to musí všetko prietovať, duch to musí všetko usvedčiť. Ako ich usvedčí, keď ja budem vo svetle, keď ja budem ten, ktorý bude svietiť im do očí. Tak oni im, viete, ten duch, ktorý je vo mne, on im bude usvedčiť, on bude na nich robiť tlak veľký, útočiť bude na nich. A im to nepôjde do hlavy. Viete, a možno si poviete, že aj tak, že nie sú, že oné, že neprišli alebo takto.
Ale o to nie ide. To je chvíli, ide o to, že či sa oni dajú usvedčiť, alebo nedajú sa usvedčiť. Viete, tým duchom. Viete, tá blízka osoba, viete, ja som nepovedal, že ja som svetlo, alebo ja som kresťan, alebo ja chodím do zhromaždenia. Ani som ja v živote nemohol do zhromaždenia. Ale ona po nejakom čase doteraz ma videla, ale len včera, alebo prečo to bolo, že vlastne kedy vlastne bola pritiahnutá ku mne. Tá blízka vlastne osoba. A kto ju to pritiahol? No to ona tu videla to svetlo. A že ja som verný už dlhší čas a vidí, že to na mňa pôsobí, že to ozaj funguje, no tak potom ona nezavolala niekoho, ktorý je horší na tom ako ona, na tá blízka, a zavolala si niekoho, u ktorého vidí, že aha, tam to funguje. Pozri sa, ide mu to, proste je verný. Nemyslím, že teraz som verný, že som nejaký svätý, myslím, že som verný Ježišovi lásky, jeho slovu, že proste ho milujem na to všetko. Ja sa nesnažím, aby som ja bol, že padal, aby som nepadal. Ja sa snažím len o to, aby som ho miloval. To moja vec nie je o to, aby som ja nehrešil. To je jeho vec. Viete, moja vec je to, aby som ja ho miloval na to všetko. Aby som ho vo všetkých veciach, vo svojich, ho vyzdvihoval. Myslím, že vyvyšoval vo svojich veciach. Mám súženie, mám krabiny, mám chorobu, ale tvoja láska je vždy prvá v mojom živote. Amen.